Dobre, začíname program Malý novembrový Hyde Park, mozaika rozhovorov. Keď čítate tie texty, kódex občianského spoločenstva a všetky ostatné texty, tak sú pozitívne. Nie sú negatívne, nie sú agresívne, nie sú útočné, nie sú reaktívne. A takéto by, by sme chceli, aby boli aj naše pohľady do budúcnosti. A teda nebudeme nebudeme používať ten negatívny tón, ktorý nám vadí. Tak teraz poprosím tých jednotlivých rečníkov a moderátora Braňa Závodského, aby spustili tú mozaiku. Ďakujem. Veľmi pekne ďakujeme. Príjemný dobrý deň. Dovolte, aby som vás aj ja privítal na tomto milom stretnutí. Veľmi pekne ďakujem Petrovi Tatárovi za tie slova predtým, aj za to všetko, čo sme počuli. No tak moja úloha je tu dnes úplne, že mimoriadne jednoduchá, mal by som byť len s prievodcom týmto podujatím, ak si môžem dovoliť, Peter, vlastne takouto príjemnou transformáciou Stálej konferencie Občianského inštitútu na občianské spoločenstvo aj za vašej účasti. No a dovolte mi zároveň za seba. A možno, že aj za moju generáciu, za mojich známych, blízkych, za moju rodinu, vám zablahoželať všetko najlepšie k 17. novembru a zároveň aj povedať, že veľmi pekne ďakujeme. Tak toľko asi, toľko asi na úvod. Zároveň by sa... Úplne, že nepatrilo, aby ja som robil z takejto príležitosti nejakú stand-up komédiu, ale hneď na úvod by som sa strašne rád poďakoval napríklad našej vládnej strane, ktorá dnes oslavuje, ale svoje vlastné 25. výročie. Alebo by som sa mohol poďakovať ešte napríklad aj pracovníkom Košickej správy parkov, neviem či to správne hovorím, že nám v piatok obnovila ten pamätník sovietských vojakov a dala na ne nové kosáky a kladiva. No, ale poďakovať preto, pretože pre nás aj tie mladšie generácie je to celkom dobrý signál a dôkaz, že stále je o čo bojovať. Takže ešte raz veľmi pekne ďakujem, že ste tu a budem taký drzý a budem si dovolovať, pretože postupne z vás požiadam niekoľkých, aby prišli sem ku mne, a aby nám povedali pár slov, čo si oni myslia o celej tejto situácii, aj o tom, kde sa vlastne v tomto momente nachádzame, prípadne aj čo by sme mohli s tým robiť, i keď už to dvaja páni na začiatok celkom jasne povedali, ale mohli, môžeme si to zopakovať aj potom ešte pri týchto individuálnych príležitostiach. Tak dovolte, aby som medzi nami privítal jedného zo zakladateľov a lídrov verejnosti proti násiliu a literárneho vedca, našu významnú slovenskú osobnosť, Petra Zajaca. Pán Zajac, poďte k nám. Dobrý deň, prajem, Peter Zajac. Oh, nech sa páči. Posadíme sa aj s mikrofónmi už. Posadte sa Peter, nech sa páči. Môžete zobrať do ruky mikrofón, nech nás je dobre počuť. No tak ja mám v podstate len jednu respektíve dve otázky. No čo máme robiť, Peter? No, čo robí, to sa pýtalo v svojom času a to už bolo dosť dávno. Ale aj tak to tomu Rusku nepomohlo, teda treba povedať, aj, čiže to už je dneska, dvesto rokov alebo koľko. No, dobre. Čo máme robiť? Ja by som začal vlastne takými troma výrokmi, ktoré som čítal včera a prevčerom. Jeden, z tých výrokov je výrok prezidenta Slovenskej republiky Petra Pellegriniho, ktorý sa veľmi čuduje v nejakom takom šánošku, že ako to, že ani koalícia, ani opozícia neoslovuje 17. november. Na to by nebolo nič také zaujímavé, okrem toho faktu, že on to hovoril 16. novembra, no tak asi to má nejako termínovo troška dopletené, lebo pritom isto, istotne nebol pretože 16. novembra nebo 17. november, čiže predbehol udalosti o jeden deň a myslím si, že ich predbehol preto, aby si nemusel všimnúť dnešné mítingy, ktorých bude požehnanie po celom Slovensku. A to nie je len vec opozície, ale to je vec celej spoločnosti, teda celej občianskej spoločnosti, ktorá si takýmto spôsobom nie na 17. november, ale aj povie svoje k tomu, čo sa dnes na Slovensku odohráva. A posledne k tomu, čo je naozaj neuveriteľná nehoráznosť a týka sa to vlastne toho policajta, ktorý de facto zabil nejakého bezdomovca. Najprv sa to pokúšala dnešná vládna koalícia zadlcť, ale už keď sa to nedalo, no tak, tak, to aspoň priznala. Ale to, že v novembri 2024 nejaký policajt zabije človeka už bez ohľadu na to, že či ukradol fľašu vína v nejakom obchode a chcel si vypiť alebo nie, ale nič iné vlastne také neurobil. V každom prípade neurobil nič také, prečo by ho mal policajt zabíjať. Tak to vypoveda o tom, že v čom to dnes žijeme. Druhá vec, ktorú som si tak pripomenul, je, sú také slova Mariana Leška, ktorá povedal včera v denníku N, kde hovorí, no, že zdá sa mu, že Teraz nie je taká revolučná nálada ako v novembri 1989. Ono to môže byť aj pravda, asi taká revolučná nálada v tejto chvíli nie je. Ale ani v tom novembri 1989 nebola na začiatku nejaká revolučná nálada. Naopak, Československo bolo je jedno, jednou z posledných krajín ktorých prebiehala nejaká veľká spoločenská zmena, ktorá prebiehala v celej Strednej Európe v roku 1989. Teda v Československu bola tá revolúcia de facto odložená. A aj na začiatku tej revolúcie, aby sme si neklamali do Vrecka, bolo len veľmi málo ľudí, ktorí si naozaj mysleli, že to bude taká veľká celospoločenská zmena. No a to už len hovorím troška tak na okraj dňa, že Troška sa čudujem, že to povedal akurát Marian Leško, ktorý bol vtedy mladý komunistický novinár v Novom Slove, však medzi tým už sa s ním všeličo stalo, no ale tak neviem celkom presne, ako vie, že aká bola vtedy atmosféra. A tretí výrok je výrok Fedora Gála, ktorý neviem, či tu je, alebo nevie, ktorý... Zatiaľ nie. ...ktorý povedal a hovorí to opakovane, že rebelia. Treba urobiť rebeliu a treba robiť stále rebeliu. No, keďže som mu to povedal, tak môžem to povedať asi aj v jeho neprítomnosti, že v demokratických pomeroch je rebelia v podstate posledný taký nástroj, ktorý má spoločnosť k dispozícii na to, aby zastavila nejaká, nejaké zlé zmeny. Ale nechcem to nejako ďalej všetko rozmazávať, len som chcel dať tie tri výroky na stôl, ktoré sú úplne každý je úplne iný. Každý z nich je úplne z iného konca sveta. A chcel som povedať to, že pre mňa to svedčí len o tom, že vlastne, a to je moja odpoveď na tú otázku... Že čo, že čo s tým robiť, ako v tom, čom to sme bude až aj, čo až máme až, robiť? To bude až ďalšia odpoveď, čo máme okay. robiť. Okay. Toto je iba odpoved na otázku, v akej sme situácii. Že je to situácia absolútne rozvyklaná, že... Zatiaľ je príliš ľudí, ktorí by dôverovali nejaké veľké možnosti zmeny. Lebo však budeme sa baviť o tej zmene, ktorú si všetci želáme, o jej veľkosti, akú si želáme, lebo každý si želá tú zmenu nejaký, nejakú inú. Ale to teda až to je ďalšia otázka. V tejto chvíli je to len odpoveď, že žijeme v takej naprosto rozvyklanej dobe, kde ešte dnes verí len málo ľudí, že vôbec môže dojsť k nejakej také významnej zmene, ktorá by Slovensko vrátila, lebo však ono už na tej trajektórii civilizovaného sveta bola, ale ktorá by vrátila Slovensko na tú trajektóriu civilizovaného sveta. Tak to je tá otázka, že teda ako? Čo s tým robiť? Ako? Čo, čo tomu pomôže, keď hovoríte Peter aj o, o tom v pozadí tých vašich slov, o tom rozdelenom Slovensku, nie len prostredníctvom politiky, ale aj, aj v bežnom živote a že tie pohľady na to, že ako to tu má vyzerať, sú veľmi rozdrobené a sú rôzne. No tak d, ako? ako? Čo s tým robiť? Ako medzi sebou hovoriť, komunikovať? Ja na rozdiel od mnohých mojich priateľov si nemyslím, že hlavným zodpovedným za tú dnešnú situáciu je Fico a dnešná vládna koalícia. Ja si myslím, a to si naozaj myslím, ja som to už istýkrát povedal a napísal, že tým hlavným, ktorý je zodpovedný za tú dnešnú situáciu je náš svet, to znamená svet vlastne slobodných ľudí, svet demokratických ľudí, ktorí nie sú, teda sú schopní poraziť Mečiara, poraziť Fica, ale nie sú schopní to víťazstvo potvrdiť v reálnom spoločenskom živote. Čiže my sa nepohybujeme na dráhe, ktorá by bola už po 35 rokoch a tam celkom prirodzená, to znamená na dráhe lepších alebo horších pomerov. V slobodnej spoločnosti, ale pohybujeme sa stále na takom cikcakovitej dráhe, stále medzi autokratickým a demokratickým systémom. A za to, že sa pohybujeme na tejto trajektórii, som presvedčený, to je moje osobné presvedčenie, že je zodpovedná dnes už viac, že sú zodpovedné dnes, dnes už viac tie síly, na strane slobodného sveta, ktoré nie sú schopné uh, ten demokratický slobodný svet poriadne na Slovensku ukotviť. Tak to je polovica tej odpovede a druhá polovica tej odpovede je taká, že ja som presvedčený, že a to sa netýka totiž len Slovenska, ale to sa týka celého sveta, že ten svet sa nachádza uprostred veľkých zmien, ktoré ešte nevieme presne popísať, ako sa skončia, ale už vieme, aké sú, aké, aké majú dnes prejavy. A myslím si, že tie zmeny sú oveľa väčšie, ako si my zatiaľ vôbec dokážeme presu, pre, predstaviť. A že to je aj tá základná otázka, že ak chceme, aby tu došlo k nejakej veľkej zmene, tak... Musíme si byť istí, že to bude veľká zmena. Lebo vo svete, to je, vo svete to bude veľká zmena. To je obrovská zmena. A zatiaľ mám pocit, že si veľkosť tej zmeny ani neuvedomujeme a nie sme na ňu pripravení. A že skôr sa uchýlime k takej tradičnej historickej odpovedi Slovenska. A to je odpoveď, že musíme to nejako prežiť. Čiže keď mám odpovedať na tú otázku priamo... Čo, počkáme a prispôsobíme sa? Prosím? Počkáme a prispôsobíme sa? Áno. To je odpoveď? Áno. Tak to je tradičná, pardon, ale to je absolútne najtradičnejšia slovenská odpoveď, každý, kto troška pozná. A aká by bola, že ideálna odpoveď? <laughs> iniu, tak... To bolo to bolo, keď ide iba o 19. storočia, no tak to, bol, to už máte Janka Kaličiaka v reštaurácii, no, <laughs> ako sa kúpovali no, do, dobre, Dobre, <laughs> tak a skúsme... skúsme. Ale nechcem ísť, nechcem takto... to tým, do, že aká by mala byť tá odpoveď. Nechcem ísť takto ďalej do histórie, ale takýmto spôsobom sa žiadna veľká zmena urobiť nedá. Rehabilitáciou, úplne každého, lebo to sa teraz deje v tejto chvíli, to si my možno neuvedomujeme, že sa rehabilitujú už úplne všetci na Slovensku. Dneska už eh, robili revolúciu aj Boris Zala s, eh, s Petrom Vajsov. Ja nemám naozaj nič proti Petrovi Vajsovi, aj. ale revolúciu určite, no nemám, dneska nemám nič proti Petrovi Vajsovi. Ale v každom prípade mám niečo proti tomu, aby sa hovorilo, že robil novembrovú revolúciu spolu s Borisom Zalom. No. A to je, bohužiaľ, to je bohužiaľ problém, v ktorom sa nachádzame, že vidím, že tá zmena, pokiaľ má byť úspešná a pokiaľ máme držať krok s, s dnešnou civilizáciou, tak ten náš pohyb zatiaľ sa mi zdá, že je skôr ako protipohyb, ale to sa ešte môže samozrejme všetko zmeniť, len, len ako to vidím, že ako sa to... Nechcem byť skeptikom, aj tak si zakazujem, si šliapím po jazykov, aby som nehovoril to, čo si naozaj myslím. teda do tej hĺbky, čo si myslím, nemyslím, čo si myslím, však ja si myslím, je to, čo, myslím si to, čo hovorím. Ale tá zmena by mala byť veľmi veľká. A teda ja ju skúsim na, na konec tejto otázky no, skúsim pomenovať. Aj. Poprvé, museli by sme vedieť, že tá zmena, ktorá prebieha v dnešnom svete, ide troška iným smerom, ako sa uberá to dnešné Slovensko, pretože znova začínajú byť úplne podstatné ekonomické otázky, to vidíme, to sme videli v Spojených štátoch a môžeme si myslieť o Trumpovi, čo si myslíme, hej, a nie je to nič asi krásne, ale Trump zvýťazil nie preto, že bol taký, jeho prejav taký odpudivý, ale vyhral preto, že si vybral agendu, ktorá zabrala u viac ako polovice Američanov, to znamená ekonomickú agendu, pre Spojené štáty agendu, ktorá u nás nie je taká nie, nie. Ona, ona, sa síce tvári ako, že je dôležitá, ale v podstate nie je až taká dôležitá, to je imigrácia. A on si zvolil ešte aj ďalšie agendy, ale tá ekonomická, to je úplne kľúčová. Keď sa pozerám na dnešné Nemecko, čo by mal byť európsky ako ťahuň, a Nemecko budú mať voľby teraz 23. februára 2025, tak s veľkou pravdepodobnosťou sa dá dnes povedať, že vyhrá CDU s vysokým náskokom a s agendou, ktorá bude ekonomickou agendou. A u nás o ekonomickej agende zatiaľ nechýrovať a neslýchať, ale bez, bez priority ekonomickej agendy to je jednoducho ani u nás nepôjde. To je prvá odpoveď. Rozumiem. Druhá odpoveď je, že aké mechanizmy treba zvoliť na to, aby sa tie oblasti, ktoré každá vláda ústavične prevracia, to znamená spravodlivosť, to znamená ochrana životného prostredia, to znamená vzdelávanie, to znamená kultúra, ako, aké mechanizmy nás nájsť v týchto sférach, ktoré by nejakým spôsobom aspoň do istej miery znemožnili to, čo sa dneska deje, povedzme, v oblasti kultúry, to znamená tá, tú strašnú centralizáciu a etatizáciu, čiže poštátňovanie kultúry. Včera som to práve čítal, že ministerka kultúry pripravuje nejakú, proste nejakú takú zmenu, kde tie základné štátne inštitúcie v oblasti kultúry zrejme bude sa mať úplne ako pod svojimi pázormi. Áno. No, a to už sú dve veci a možno ešte tretia, ako zabraniť tomu, a tam ja vidím najväčšie šance, lebo občianská spoločnosť na Slovensku je už taká rozvinutá za tých 35 rokov, že je dosť ťažko poraziteľná. Ale tá otázka je taká, ako uchovať a rozvíjať tie základné vlastnosti občianskej spoločnosti, ku ktorým sme došli za 35 rokov, však to bol obrovský zápas. A sú to aj obrovské výmoženosti. To nebolo tak, že od roku 1989 by občianská spoločnosť mala tú úroveň, ako má dnes. Ale hovorím tu tak. práve preto, že je tá občianská spoločnosť najmenej závislá od, od, štátnych inštitúcií, tak tu som, tu som pomerne optimistický. Že, asi tieto tri veci. A ste to pekne ukončili, Peter, myslím, optimisticky, to som chcel povedať. Čak je sviatok, tak by sme mohli byť aj trošku optimistický. Peter Zajac, veľmi pekne vám ďakujem, Peter. Ďakujem. Veľmi pekne ďakujem Petrovi Zajacovi. A ak by som mohol medzi nás teraz pozvať aj Františka Mikloška, tak to by bolo celkom výborné. František Mikloško, aktuálne poslanec Národnej rady za kresťansko-demokratické hnutie. Posadte sa, posadte sa, pán Mikloško, nech sa páči. Vítajte, dobrý deň, Prajem. Pán Frančík Mikloško, poslanec Národe Rady Slovenskej republiky a kariérny kresťanský disident, pretože po Petrovi Zajacovi musí ísť zase jeden kresťan, ak dovolíte, takže som tu. Dobre, ja mám ešte jednu vec, že po Robertovi Ficovi druhý najdlhšie slúžiaci politik na Slovensku. Pravda, že? No, nie, no ja viem, no kto je, kto by bol ešte tam. No dobre, len pán Mikloško má prestavku v parlamente, viete, nejakú, tak z toho som ako si dovolil takto, ak sa nenahneváte. Začal znovu. No, dobre, tak spolu s Robertom Ficom, najdlhšie slúžiaci politik, na Slovensku. Pán Mikloško, ďakujem ešte raz veľmi pekne, že ste tu. To isté, čo sa pýtam Petra Zajaca a budem sa pýtať aj ďalších, pýtam sa aj vás, tak povedzte, že v čom je problém, čo robíme zle a čo máme robiť, aby sme sa mali na Slovensku ako občianská spoločnosť, ale ako celý štát lepšie. Áno. Ja som dnes moja manželka je Moraváčka, takže má zapadné skôr ČT24 tak som od rána pozeral, čo je to 24 a videl som, ako všetci predstaviteľia vlády, vládnej koalície, opozície, na s Bavišom, prezident a všetci prichádzajú na národní čídu, zapalujú sviečku, národní čídu, ktorá je plná ľudí a tak ďalej a tak ďalej. Na Slovensku sú tiež stretnutia dneska po celom Slovensku, ale robí to občianská spoločnosť. Robia 21 to. mestách sú dnes zhromaždenie. To je veľká vec. To veľká vec. Čiže tá sila, ja teda po celom čase chodím len po takýchto spoločenstvách. V pondelok som bol v Sučanoch, včera prečerom v Malackách a tak ďalej. Všade sú veľmi zaujímaví ľudia. Ja sám som zvedavý, že nakoľko títo ľudia, ktorí sú zo svojej podstaty spontánni, nakoľko príjmu prípadne nejakú koordináciu z Bratislavy. To som zvedavý, ako sa to podarí zosúľadiť, lebo ich spontánita je, by som povedal, z toho prirodzeného prostredia. Ale uvedome si jedno, a tieto spoločenstva sú kľúčové z dvoch dôvodov. Poprvé, že sú vždy svetelkom nádeje v spoločnosti, miestnej spoločnosti, ktorá môže upadať do pasivity a ktorá môže mať blízko rezignácie. Ja viem, že aj za komunizmu boli, bolo strašne dôležité, že boli niektorí ľudia, ktorí sa držali a potom ostatní, ostatní to pozbudzovali. Ostatní mali z toho proste pozbudenie, že má zmysel pre niečo žiť. Um, a druhá vec, že keď sú zlomové situácie, tak vlastne tieto skupiny ľudí sú jediní, ktorí sa môžu postaviť na čelo a ku ktorým sa potom spontánne pridáva celá spoločnosť. To bola Charta 77, ktorá bola celý čas odsudzovaná, ale v novembri 89 boli oni jediní, ktorí vyjednávali a ku ktorým sa pridalo celé námestie Václavské a potom, potom teda letá. Treba si ale uvedomiť jednu vec. Ja som zažil za tých 35 rokov ako najstarší po Ficovi, Štyri veľké občanské teda zopetia, to bol november 1989, rok 1998, Gorila a Zaslušné Slovensko. Dve z nich vyšli dobre, tie prvé dve, druhé dve sa rozplynuli nakoniec. Prečo? Lebo chýbala politická sila, ktorá by sa postavila na, čelo, na ich čelo. Slušná politická sila. November 79 VPN v tomto 98 SDK, ale spolu aj s ostatnými. Gorila sa úplne rozplynala, už bolo úplne vákuum, všetci sa vlastne v tom utali. A na čele tu, to zopätie v 2018 síce priviedlo k pádu Fica, ale využil ho potom neskôr Igor Matovič, ktorý, ktorý tú nespokojnosť, ktorú vyvolala tá vražda. A to znepokojenie z celej spoločnosti tak využil, že vyhrala a dovedol to až k pádu Roberta Fica. Čiže otázka je, že či dnes, keď si myslím, že dáva sa znovu do pohybu nejaké občanské by som povedal vzopätie spoločnosti, pomaly ale dáva sa, to dozrieva, to vidno na, tiam, na, na tom Slovensku, či sa nájde potom nejaká konstruktívna politická sila, ktorá sa postaví na čelo. A to je otázka, ktorá stojí pred nami a ktorá není zodpovedaná, aby sme mohli povedať, že áno, nájde sa. Tá opozícia, ktorá sa dnes javí, má ešte mnohé veľmi vyslovaľovoké nedorozumenia a treba o nich hovoriť, aby sme dospeli k tomu okamžiku, že keď dojde tej spoločenskej kríze, čo mu 100% dojde, veď si všimnime, že dnes prakticky 4 štyri, ľudia vydierajú Roberta Fica, ktorým mu robia väčšinu. A to je Kotlár a tí tráhulia teda Robert Fico musí vo všetkých tých hlúpostiach ustupovať Kotlárovi, lebo on je ten jazyčok posledný, ktorý to dotiahne na 75. -ku. Či otázka, dokedy to Robert Fico bude chcieť robiť, a či v jednej chvíli nepovie, ja nemôžem takto vládnuť a ja urobiť predčasné voľby. Ale to bude samozrejme záležať, aký bude stav opozícia, aký bude stav prípadnej jeho koalície po voľbách. Čo boli naše najväčšie ideály. Lebo my často hovoríme, že dnes nám chýba ideál. Že posledný veľký ideál bol Európska únia, teda povedzme na to, ale Európska únia. Uvedome si, že všetky ideály nám vnútil protivník. Ideál novembra 1989 nám vnútili komunisti dlho svojou vládou. Ideál Európskej únie nám vnútil Vladimír Mečar, ktorý to, by som povedal, ťahal úplne bokom. A ja si myslím, že postupne ideál, ktorý pred nami stojí a ktorého sa treba uchopiť, nám vnúti Robert Fico tým, že to ťahá k Moskve. Že my si budeme musieť uvedomiť, že my sme západná civilizácia, ale treba otvorene povedať, že západná civilizácia nie ako západ, ale ako západná civilizácia v celej svojej histórii a koreňoch a že aj túto západnú civilizáciu bude nejakým spôsobom treba meniť, tak ako nakoniec to povedal Petr Záč, že aj ona stojí na veľkom Prahu. Ja si nemyslím, že to budú len ekonomické otázky. Ja si myslím, že dôvodom tých veľkých vzopetí radikálnych na západe je práve duchovná vyprázenosť. Aby som povedal tiež akýsi vákuum a tiež Nedostatok elít, pretože tie všetky elity sú pragmatické a oportunistické. No, Dobre, ale teda ako to urobiť, pán Mikloško, ak na jednej strane sa pozeráme to, čo sociológovia popisujú ako rozdelené Slovensko, nie len na dve strany, ale na množstvo strán, ktoré sú v tých fragmentoch ešte začlenené do tých dvoch nejakých hlavných, povedzme, prúdov. Druhá vec, tým pohľadom na parlament, kde voličovi je jasné, že nie je možná spolupráca naprieč, okrem, myslím, tých, ktorí sledovali tú voľbu predsedu Brannu bezpečnostného výboru, myslím, pana Glika. No dobre, dajme to bokom, nebudem žartovať teraz. Ale proste, že to vidíte, tak kde to Ja to teraz nechcem porovnávať s tým, ako predstavitelia verejnosti proti násiliu rokovali s komunistami o nejakom pokojnom prechode moci a zmene režimu, ale ako môže táto krajina vyznávať nejaký spoločný ideál, keď je rozdelená v tých najtriviálnejších, najjednoduchších veciach, či sa to týka občianskej spoločnosti alebo sa to týka e, politických strán a tých prúdov, ktoré sú zastúpené, aj nezastúpené v náš. Ešte v oktobri 1989 sme nevedeli, ako to bude, ale došla k tá kríza a my sme vedeli, vstúpili sme do toho a napriek tomu, že sme nemali všetko... V premyslené. Proste vstúpili sme do toho s tým, čím sme boli. To si znak... sa to tu ešte zhoršiť viac, pán Mikloško? To isté bolo v Mečárovi. Takisto sme nevedeli, že on, on proste nakoniec spadne nakoniec 98. On vyhral voľby. Vtedy sa tiež nedalo naprieč vôbec rokovať. Ale došlo k tej chvíli a ukázalo sa to. Či ja si myslím, že bez tej krízy v tejto vládnej koalícii k tomu nepríde, ale ja si myslím, že tá kríza nie je ďaleko. Že? Možná zmena nejakého pocitu, nejakej atmosféry, zmena v tom, že Slovensko sa bude rýchlejšie, rýchlejšie, kvalitnejšie, modernejšie, neviem ako všade toto vyvíjať, bez účasti tých ľudí a tých politikov z vášho pohľadu z druhej strany? Áno, ehm, áno, len, len samozrejme... Pred opozíciou stojí dnes ten úkol, že aby si uvedomila svoju zodpovednosť, aby si uvedomila, že zatiaľ nemá na väčšinu. Čiže pokiaľ by došlo k predčasným voľbám teraz, ak by Robert Fico si zvážil, že ide zlá ekonomická situácia a treba do toho seknúť a ešte urobiť znovu vládu a začne akoby ho už bez SNS, ale s tichou podporou republiky, no tak by to nebolo moc dobré, ak by sme my dovtedy neboli nejakým spôsobom zoradení, ale... Ale proste ja tiež by som nechcel teraz povedať, že ako to bude presne. Ja by som povedal, buďme sami sebou, robme všetko, povedal by som teraz takú frázu, mi prepáče, duchu ideálov novembra, aj duchu 98., kedy sme sa nejako zjednocovali a keď tá chvíľa príde, verím, že budeme pripravení a ja som presvedčený, že tá chvíľa sa blíži, lebo tá, oni to je, ja to cítim tam, to je proste, to je jedno zlé spoločenstvo a úplne by som povedal, tam, tam ich nič nespája nič nespája. To je taká vulgárna, by som povedal, spoločnosť. Ja keď počujem, ako tam vykrikujú tí poslanci aj mimo mikrofón, tak to nemôže dlho trvať. To, sa takové, to zlo sa deštruje nielen na vonok, ale dovnútra. Čiže buďme sami sebou, buďme pripravení a tiež pripravujme nejaké kroky v rámci toho, ale nemyslíme si, že absolútne dneska tá opozícia je, je samozrejme alternatívou. Ona musí na sebe popracovať. Veľmi pekne ďakujem. Hovorí František Mikloško. Ďakujeme veľmi pekne. No a pokračujeme ďalej tým, že sem dopredu by som pozval aj sociologa Michala Vašečku. Dobrý deň, Michal. Vítajte, Michal. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Michal Vašečka, slovenský sociológ, výrazná tvár slovenskej už aj publicistiky vlastne. Ináč ja sa chcem ospravedlniť, ja som v novembri mal tesne pred 18, čiže teraz po Františkovi Mikloškovi, Petrovi Zajacovi na treťom mieste, tak som taký nesvoj. A teda ešte tiež, že už som tretí a žiadna žena. To iba tak, ako chce... Rozumiem. Mám, mám pocit, že keď som mal prísť, tak možno až niekde neskôr, ale to to iba teda k tým ideálom novembra, Veľmi pekne, novembra, ďakujem. Že... Veľmi pekne no. ďakujem, Michal. Áno, budem to, budem to brať na zretel a určite sa v tomto zlepšíme v, v následujúcich okamihoch, ale keď už ste tu, tak vás zase nevyž, nevyženiem. Či? Nie. Dobre, nie, nie, nie. Nevyženiem, nevyženiem. Michal, vítajte ešte raz. Pozdravujte samozrejme aj pána Imricha. Myslím, že máte vy dokonca aj spoločné nejaké štúdie. Ale áno. To... to je veľmi príjemné, keď otec so synom sociológovia no pracujú. Áno, však, na tom, ja, ja, ako, som, ja som ja... Ako to tu vyzerá na Slovensku? Ja som bol tiež taký chlapec z VPN, ale však vďaka otcovi som sa po domčeku po pohyboval veľmi veľa a som tak tichučko sledoval, že čo sa tam deje a mám spomienky mnohé na... Ináč, jednu spomienku mám, pamätáte si, ako e, na Ventúrskej bola aj taká vývarovňa v podzemí a. E, Taká vegetariánska. Áno, áno. A ja som tam chodil veľmi rád a keď už teda bolo zle a ukazovalo sa, že to Československo sa ide rozpadnúť, tak ja si spomínam, že ja som podpisoval pr proti rozdeleniu Československa vždy, keď som vošiel na obed a vždy, keď som vyšiel. A chodil som každý deň, ale t taký rituál som mal. Že... Bolo niekoľko desiatok podpisov. Áno, teda, áno, do dobre, do A stále tie. Ale, ty, ale ty, a sa... mi to radosť, No. A stále Michal Vašečka. Áno, samozrejme. Dobre, to mohli ste byť možno aj trošku. No nič. No dobre, no tak prenesme sa 35 rokov od toho 89. do dneška a do toho, o čom sa tu rozprávame. Zaujíma ma teraz váš pohľad, Michal, v tom, v čom žijeme, a čo s tým máme robiť, aby sme žili lepšie? Ešte širšie som už nevedel naformulovať tú otázku. Ja, ja poviem veľmi skromne niečo k tomu, že čo s tým, podľa môjho názoru, lebo tú diagnózu jednak poznáme a jednak tvárov, tvar tejto sofistikovanej skupiny ľudí nebudem opakovať tie známe veci. Slovensko proste bolo najmenej pripravené na slobodu. V, v V4 máme na to množstvo štúdií, obrovské množstvo publicistiky. Koniec koncov aj výsledky ktorý vyšiel iba v posledných dňoch, kde sa uh, spýtali respondentov, uh, odborníci, že um, čo priniesol vlastne november 89. Určite ste to zachytili. Uh, možnosť cestovať, možnosť študovať zahraničí, možnosť podnikať a tak ďalej. Ale že sloboda, to bolo niekde stratené. Áno, tá sloboda, ktorá, viete, ako Adam Michnik uh, hovoril raz a niektorí to nechápali, že slobodný môžete byť aj v koncentračnom tábore, lebo to je proste osobná vnútorná vec. No a táto pre niekoho možno veľmi taká transcendentálna hodnota proste nie je evidentne takou hodnotou na Slovensku, ako sme si mysleli. No čiže, a potom samozrejme v krajine, ktorá nemala konsenzus a nemá konsenzus o niektorých základných veciach, sa ukázalo, že nepriatelia otvorenej spoločnosti jednoducho to veľmi šikovne využili. No a dnes sme v situácii, kde na jednej strane stoja rôzni ľudia rôznych hodnôt, no a na druhej strane máte beznormné, bezhodnotové, úplne prázdne, prázdny priestor ľudí, ktorí, ktorí vlastne ako nevedomí vedia rozmýšľať ináč o svete ako cez peniaze a úprimne nevedia ináč rozmýšľať. Oni vlastne tomu nášmu svetu naozaj nerozumejú. No, Nedá ne mi inak len sa nespýtať. No a teraz čo? Že, že, že toto je nemenné. Tá jedna skupina nie, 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 tých kritických, premýšľajúcich, alebo neviem, čo sa teraz akože zmenšovať bude, táto druhá skupina sa bude zväčšovať, alebo zostanú, budú bojovať, ale nikdy vlastne sa nedostanú do tej situácie, že by uznali spoločné dejiny, spoločný pohľad na nejaké, ja neviem, kontroverzné udalosti alebo, alebo deje. No nie, táto skupina, nie, tá skupina, to, to nie je tak, že by sa to nedalo zmeniť, len táto skupina proste zdominovala do istej miery verejný priestor a, a je to problém. No ja, ja iba tak anekdoticky vám poviem, ja som raz stretol takého známeho z minulosti na ulici pod Michalskou bránou, tak sa ku mne začal hlásiť a, a tak sa pýta, že, a tak mimochodom, to iba na dôkaz toho tých peňazí a tých záujmov, že iba ma zaujímalo, že za koho ty vlastne kopeš? A ja, že, že ja za koho kopem? No za koho kopeš? No ja nekopem za nikoho. A teraz keby ste videli to strašné sklamanie v jeho tvári. Ja keby som povedal, že kopem za UFO, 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 no, UFOncov, ktorí pristáli, tak on by sa nepochybne spýtal, a platia dobre? A keby som povedal, že vieš čo, výborne platia, on by bol úplne spokojný, on by, on by mi to ako prijal, ale oni nevedia niektorí rozmýšľať o tom svete ináč. No, takže čo s tým? No... Tak poviem to ako človek, ktorý je aktívny v tých štruktúrach občianskej spoločnosti veľmi dlho, od začiatku 90. rokov. Ja, ja vidím priestor cez emancipáciu mobilizáciu a prepájanie štruktúr občianskej spoločnosti. A teraz to rozoberiem trošku nadrobné, pretože v tom je trochu chaos. Ľudia to vnímajú, celý priestor občianskej spoločnosti, iba cez tie inštitucionalizované, formalizované organizácie. A, a samozrejme, aj ešte aj tam robia chybu, lebo nevnímajú potenciál tých, ktoré bežne do toho ne, za, za to nepovažujú. Komory, združenia fungujúce v samozpráve, dokonca také ako všetky, všetci včelári, rybári. Viete, koľko je rybárov na Slovensku? 200 tisíc. Hej, to je proste armáda ľudí, s ktorými dalo by sa nejakým spôsobom pracovať a možno sme sa o to nepokúsili tak dôsledne, ako, ako by sme mali. No ale potom tam máte napríklad odbory. V niektorých krajinách sveta odbory sú synonymom občianskej spoločnosti v Latinskej Amerike. No a teraz, veď pamätáte si, Všimli ste si, ako sa zmenili, zmenilo vedenie odborov nie tak dávno. Z toho, z toho trapného nejakého prí, prílepku HZDS alebo neskôr smeru sa emancipovali. Nemusíme s nimi osobne súhlasiť vo všetkom, ale tr proste tam je teraz vedenie, ktoré je úplne iné, vzdelané, emancipované a možno, že to je nejaký sp proste, spojenec do budúcna, s ktorým treba počítať, ktorý, ktorého treba pritiahnuť do toho. No, ale... Pani prezidentka celkom aj komunikuje s teda verejnosťou. Ja nehovorím, medie. že sa to nedeje, ale že jednoducho to prepájanie, ktoré bolo typické pre november 89, tých tých ostrovov pozitívnej deviácie do veľkých súostroví a pevnín. To, to vlastne platí aj, aj pre dnešok v tejto podobe. No a potom tu máme ale samozrejme nejaké neinstitucionalizované, neformalizované e, zložky občianskej spoločnosti, svojpomocné skupiny, rôzne neregistrované iniciatívy napríklad, No a, a to by som, a mohlo by som pokračovať online komunity. No a my, my vlastne častokrát robíme tú chybu, že, že to nevnímame tú občianskú spoločnosť v jej, v jej celku a, a s niektorými skupinami vlastne tak nejak sa nepočíta, že by, že by sa dali vtiahnuť do, do tej hry. E, pričom platí, že tá občianská spoločnosť a teraz odkazujem sa napríklad na štúdiu, ktorú sme robili spolu so Zorkou Bútorovou, ktorá tu sedí vpredu. Bolo to tesne pred rokom 2020, tá štúdia bola monumentálna a ona priniesla obrovské množstvo zistení na tému občanskej spoločnosti, ale jedno z nich veľmi par parciálne, partikulárne bolo, že tie štruktúry, ktoré sú tu od 90. rokov, sú nesmierne unavené, vyhorené a vlastne častokrát pôsobia v občianskej spoločnosti preto, a teraz citujem z kvalitatívnych rozhovorov, aby sme sa nezbláznili. Proste vlastne to rob, my už ani nemáme častokrát nádej, ale robíme to, aby sme sa nezbláznili. No to, a to je problém. Nie? To je problém, lebo k, oni samozrejme, tí ľudia budú pokračovať aj, aj naďalej, ale vlastne častokrát, a to nám hovorili, prestávajú veriť, že to celé bude viesť k tomu, čo vlastne chceli. Čo by mohol byť ten čo nový, by nový A čo, čo vlastne malo byť odkazom toho, toho novembra? Čo by mohol byť ten nový impuls, aby sa to zmenilo? Skúsme to uzavrieť. Áno, hovorím dlho. No, ja, nie, nie, nie. nie no, naopak, ja na prvé, ja, tak skúsim, skúsim. To je taká senzitivizácia toho prostredia pre mňa. V, väčšinou, keď sa bavíme o riešení spoločenských problémov, no tak sa bavíme o, o tom, že treba naplniť nejaké legislatívne podmienky, finančné, organizačné. Tomu rozumie každý, proste, ktorý niečo riadil. A, ale ja tak sociologicky skromne do toho prinesiem, že podľa môjho názoru treba e, to, čo by sme sa mali na, na čo sústrediť, sú spoločenské podmienky riešenia spoločenských problémov. To znamená zvier riešiť práve tie, ktoré z môjho hľadiska sú dôležitejšie. Spomeniem pre rýchlosť času iba niektoré. E, viera občanov v riešiteľnosť problémov. Tu je obrovské množstvo vecí, ktoré ľudia úprimne veria, že sa nedajú vyriešiť. Rezignovali. Existencia normálneho stavu. Áno, povedomia o normálnom stave. Keď dostatočne dlho máte neštandardný stav spoločnosti, tak ľudia vlastne stratia vôbec predstavu o tom, čo je ešte normálne. E a hlavne v, v anomickom stave je to celkom bežné. Alebo e viera v možnosť angažovať sa za riešenie spoločenských problémov. Opäť, tá štúdia, o ktorej práve som povedal, ktorú sme robili so Zorkou Butorovou, tá predsa priniesla akože nemilosrdné zistenia, koľko ľudí sa nielen neangažuje, ale sa bojí angažovať. Stále v slobodnej krajine viac ako polovica ľudí sa hovorí, že sa bojí angažovať. Áno, ono to môže byť samozrejme útek pred odpovedou. No, čiže pre mňa je odpovedou prepájanie, emancipácia a prepájanie štruktúr občianskej spoločnosti a hlavne tých, tých, ktorí proste nesú nejaké hodnoty. Čiže v tom našom kontexte ja vidím to medzi iným aj v tom, aby sme skončili ten ten hlúpy boj liberálno-konzervatívny, ktorý, ktorý, tu vedieme, pretože predsa na, na obidvoch stranách tam stoja ľudia s hodnotami. Na druhej strane prázdnota, proste nič, tam nie je nič, proste tam sú iba tie peniaze a... a ja teda sa o to snažím, iba teraz ma to napadlo, že tu predo mnou hovoril Ferko Mikloško, ja som vo štvrtok bol na Katolíckej univerzite v Ružomberku a presne takúto debatu som zviedol, no a, ale boli sme <laughs> spolu s Ferkom Mikloškom spomenutí ako tí, ktorí, vraj propagujú spojenectvo liberálov a konzervatívcov a že to je zlé, teda boli tam takí, že to je zlé, lebo to je cesta do slepej uličky. No a ja napriek všetkému tvrdím, že práve naopak. Práve naopak. To by musela byť slepá ulička 89. alebo napríklad no, 98. Presne, no. presne tak. Čiže snažiť sa, snažiť sa jednoducho prepájať štruktúry, kde vieme pozitívne, že hodnotovo k sebe patria. Jasné, konzervatívci a liberáli majú nejaké nezrovnalosti a sú tam veci, ktoré sa nedajú dovieť ani ku konsenzu a dokonca ani ku kompromisu, ale tých nie je predsa tak veľa. Sú také, ale vo väčšine vecí sa predsa zhodnúť vieme. Čiže to je moja odpoveď, lebo v opačnom prípade Zvýťazí v tomto zmysle tá druhá strana. Pod druhou stranou ja vnímam ľudí, ktorí budú túto spoločnosť viesť nie k explózii, nie k druhej revolúcii, ale k implózii, že ona sa zrúti do seba. Že ona, a ja to už sledujem teraz, že ona sa vlastne rúca do seba, prestávajú mnohí ľudia vnímať, čo sa deje okolo riešime tu medveďov, proste nezmysly a, a neriešime to úplne najdôležitejšie, čo tá krajina potrebuje pre mňa. Takým obrazom implodovanej krajiny, a, a teda tam Slovensko môže skončiť teoreticky, je Srbsko napríklad. Ano, ktorá, krajina, ktorá po veľkej explózii 90. rokov dneska implodovala. Čo, hovoril niečo zlé? Nie, Lebo... som to nechať trochu vyznieť na, na zamyslenie. Chcel som to nechať význieť, nech sa nad tým zamyslím, lebo to zase nie je tak, no, otial potial. No, ale zasa, to, čo hovoríte, Michal, ja mám pocit, že dôkazom toho je, že sme asi na dobrom mieste. Michal Vašečka, sociológ, veľmi pekne ďakujem. Ďakujem, Michal. A nie len preto, že to Michal hovoril, ale preto, lebo to takto máme naplánované, chcel by som medzi nami privítať aj Zuzanu Mistríkovú, filmárku, jednu z líderiek študentského hnutia 1989. Zuzana, dobrý deň. Nech sa páči, posadte sa u nás. Veľmi pekne ďakujem, takisto, že ste tu. No tak ako, ako sa máte 35 rokov po? Presne 35 rokov po. Mám sa veľmi podobne ako všetci, čo tu sedíme, ale bojujem s tým tak statočne, ako všetci, čo tu sedíme. Keď vás niekto stretne takto bežne na ulici, ráno, po obede, večer, a treba ste sa aj chvíľu nevideli, tak sa vás pýta, že Zuzana, ako sa máš? Tak čo odpovedáte? Usmejem sa a hovorím, že dobre. Hej, dobre? A čo ty myslíte, Popku, dobre? Čo ty myslíte, že dobre? Uh... Robím prácu, ktorú považujem za dôležitú a myslím si, že ju robím relatívne dobre, vďaka tomu, že dôvera talentovaných ľudí, s ktorými spolupracujem, je taká, že mám túto možnosť. Uh -huh. A domnievam sa, že prinášam témy a filmy, ktoré sú pre túto spoločnosť veľmi dôležité. A musím povedať, že vlastne už od momentu, kedy ma poprvýkrát Ondro Trojan pozval koprodukovať film Občianský preukaz, som pochopila, že filmové príbehy, a emocionálne sprítomnenie dôležitých tém a historických etáp je jedna z najefektívnejších spôsob, jeden, jeden, z najefektívnejších spôsobov, ako ľudí citliviť pre nejaké témy. Mám pocit, že aj teda sa tomu ani len vy, aj vaši kolegovia venujete rôznymi filmami, ktoré ovplyvňujú aj, aj verejnú mienku, aj verejnosť. Je to ako... <laughs> napríklad film Mickey, hej? napríklad. napríklad. Uh, Myslel som aj kopec iných, samozrejme, nie ja, len myslím, od vás. A takže takže to, to, se, to platí, že keď ten film nesie dobrú myšlienku, môže sa dotknúť ľudí a tí ľudia na začiatku. Ja to si osobne myslím, môžeme že, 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 že tí neďerí, ktorí pred tými 11 rokmi videli film Občianský preukaz, uh, do konca života rozumejú tomu, čo je normalizácia. No tak presne aj o tom hovorím, že je to teda dôležité. Aj je, je, je. Dá sa to dnes robiť? Vidíme tie kúsky, však chodíme na to do kina aj, aj film o 68., aj o tých 90. -tých rokoch, aj, aj o vražde Jana a Martiny, aj o tom, čo tu robili rôzni, rôzni zločinci a oligarchovia, aj film o únose prezidentovho syna z 95. Aj film prezidentka. Aj film prezidentka, presne tak. Tá... Je, je to veľmi silné zrkadlo posledných 5 rokov. A ako sa vám tu tvorí teraz na Slovensku? Alebo teda radšej tvoríte v Ale Česku? Alebo... Dostanem sa vlastne oblúkom vlastne k tej téme, o ktorej sa tu rozprávame. Uh, netvorí sa mi ľahko a tvorí sa mi stále ťažšie. A to z dôvodu toho, že ten verejný diskurs, diskurs, to, čo sa vlastne deje na tých najvyšších poschodiach, to vyprázdnenie hodnotové, to zhrubnutie toho jazyka, tá pomsta, ktorá ovládla vlastne ako keby verejný priestor, sa tak zvláštne rozplynula do tej spoločnosti. A toto ja považujem za jednu z vecí, ktoré sú veľmi nebezpečné, ako keby sa dvihli stavidlá a ako keby ľudia na všetkých úrovniach pochopili, že teraz je tá doba, kedy sa môžu pomstiť, kedy môžu vyriešiť svoje osobné animozity, pretože teraz sa to môže. A to, čo sa deje vo veľkom napríklad v tých kultúrnych inštitúciách, to, že politici robia terče so študentov, z prosto s kohokoľvek, kto sa im zdá, že, že im prekáža sa prenáša do tej spoločnosti na všetkých úrovniach a to považujem za nesmierne, nesmierne nebezpečné. Ja som si dneska spomenula na jednu vetu zo Šandora Máraja. V jednej knižke má také, v 50. rokoch v Budapešti sa stretne rodina a taký strýko už opity kričí vlastne na toho. Šandora Máraja, alebo teda na tú literárnu postavu. Že my potrebujeme národný socializmus, my netalentovaní potrebujeme národný socializmus. A mám taký pocit, že to, čo sa vlastne, tu čo aj Farko spomenul, že sa deje v parlamente, akí ľudia dominujú teraz tomu verejnému priestoru, vlastne otvárajú priestor pre týchto ľudí na všetkých úrovniach. A to, čo my tu tak pomenúvávame, že poturčenec horší turka, často sa tí ľudia na tých nízkych úrovniach snažia tie veci robiť ešte efektívnejšie a vlastne ešte odpornejšie, ako sa to deje, deje v tej politickej debate. Takže ja, ako som tu teraz to počúvala, tak moja... Ja som tiež presvedčená o tom, že to nemôže trvať dlho, pretože na rozdiel od toho Orbána, ktorý veľmi systematicky a dlho tú spoločnosť varil, oni jednoducho tú vodu zovreli okamžite a tá spoločnosť na to nejakým spôsobom reaguje, tá nespokojnosť, to všetko, čo sa deje. Tie, každý deň sa dozvedáme veci, ktoré sú úplne nevratné. Dneska zrušili múzeum, zajtra zrušia, neviem čo, predajú zámok, zrušia národné divadlo, vyprázdnia národnú galériu. To sú všetko veci, ktoré sa stanú a budeme ich naprávať a bude to krvavé a niektoré veci sa napraviť aj definitívne nedajú. Ale myslím si, že v tejto chvíli úplne najdôležitejšie a to môžeme asi robiť všetci, je reagovať vo svojom najbližšom okolí na akúkoľvek nespravodlivosť tohto typu. Akým spôsobom? Uh, ja si myslím, uh, krásne to pomenovala, uh, pomenovala Bohonka Koklesová na začiatku uh, toho, tej iniciatívy spojených kultúrnych štrajkov. To je rektorka Ke... Vysokej školy výtvarných, školy výtvarných vý... umení, kedy hovorila o tom, že tým ľuďom, ktorým sa toto stane, treba pomôcť. Tých ľudí sa treba zastať a treba voči týmto snahám vystúpiť, pretože keď sa tých ľudí nezastaneme, ktorých sa rozhodne okresný, nechcem povedať, že tajomník a prejsť do reči spred 35. rokov, ale myslím, ako ľudia, ktorí zneužívajú moc na akejkoľvek, aj úplne proste v nejakom malom spoločenstve niekde, že sa treba okamžite ohradiť a tých ľudí, ktorých začínajú nejak viktimizovať, sa prosto zastať. A nejde naozaj len o riaditeľku Národnej galérie, ktorej samozrejme eh, odvolaním eh, ublížili. A ja som nesmierne rada, že sme nakrútili film Pozor, Pada Senneg, v ktorom všetci si môžu pozrieť, čo naozaj sa v tej galerii stalo. A keď začala pani ministerka používať tú istú reč, ktorú v tom filme opakovane vyvraciame, tak sa mi naozaj zdalo, že sa nachádzame na nejakom karuzeli. Ale ona je talentovaná. Ona sa nestratí, samozrejme, potrebuje pomôcť, ale, ale, ale ten, ten, ten teror, ktorý sa spustil voči tým zamestnancom, voči tým ďalším ľuďom, ktorí sú toho ako keby súčasťou. Ja si myslím, že sa musíme naozaj pokúsiť nejak zabrániť tomu, aby, aby sa vzdelaní a talentovaní ľudia stávali predmetom predmetom týchto útokov a týchto likvidácií, pretože neviem, kam sa ako spoločnosť chceme posunúť. Keď, keď, týchto ľudí, a nielen pred, na to hovorím, že nie na tej najväčšej úrovni, ktorú vnímame, ako sú národné kultúrne inštitúcie, ale naozaj aj kežmarské kino, kultúrny dom, neviem. Ja samozrejme nesledujem všetky tie veci, len cítim, ako sa to plíživo v tej spoločnosti deje cítim to aj vo svojej práci, cítim to aj vo, na svojej osobe a v tejto chvíli sa tu nestiažujem, ja to všetko akože som schopná manažovať, ale zdá sa mi, že sme sa dostali do toho takého módu, kedy vlastne tí netalentovaní a ublížení sa rozhodli, že teraz je tá doba, kedy to tej spoločnosti ukážem a to sa mi zdá, že na duši toho národa spôsoby proste škody, ktoré musíme sa pokúsiť vyvažovať empatiou a tým všetkým, čo nás vlastne na tie námestia v 89. dostalo a čo tú spoločnosť v tých etapách, o ktorých hovoril Ferko Mikloško, vlastne posunulo ďalej. Tak či bude teda dostatok tej energie v, v ľuďoch a dostatok ľudí s takýmto, s takýmto myslením? As a ja si ale pohľadu. stále myslím, možno som naozaj nejak zvláštny. Ale ja, ja práve, na že ten si, ja som zostal taký trošku v útlme aj, aj reagujúc na to, čo hovoríte, Zuzana, lebo to, ja sú, to je preto? realita, čiže preto, preto, preto tak sa ja to nájde. Ja som z toho sa to tiež vydesená, ale stále si nemyslím, že tých ľudí, ktorí, ktorí nás chcú stiahnuť za tie gate proste a chceme sa vrátiť späť do obdobia reštaurácie, ja si stále myslím, že ich je menej. Sú Ech... samozrejme agresívnejšie, je ich viacej počuť, ale asi je veľmi dôležité v tom našom častokrát, nechcem povedať, že osobnom zúfalstve, ale takej, tej, takém tom pocite, že vlastne nemáte to, ako zastaviť, hľadať okolo seba, lebo dobre, ja neviem, ako mám zastaviť Huliaka v tejto chvíli, ja Zuzana neviem, ale viem, že sa môžem zastať producentky filmu, prezidentka. Uh, neviem zastaviť to, čo sa deje v Národnej rade, ale možno sa viem v tom kešmarku zastať toho človeka, ktorý tam 20 rokov robil ľuďom nechcem počať radosť, ale naozaj tú spoločnosť nejak kultivoval a posúval ju ne, nejak ďalej. Ja si myslím, to, čo hovoril Ferko Mikloško, že tá, tá, tá vlastne agresivita, ktorá sa tak roz, rozširuje, ja si myslím, že to veľmi skoro dôjde do situácie, že keď vám v tej škôlke, kam chodí vaše dieťa a má láskavú a vzdelanú učiteľku, tú učiteľku vyhodia a posadia tam niekoho iného, tak pochopíte, že už sa to dotýka aj vás osobne. Takže ja si myslím, že môže každý z nás v tom svojom najbližšom okolí si povedať, že budem dávať pozor na to, čo sa v mojom okolí deje a aj vo chvíľach, ktoré možno nevyzerajú tak fatálne, sa prosto ozvem. Mm. To je asi, asi to je hej. jediné, čo asi, môžeme hej. robiť. Asi aby... hej. Ja som sa rozprával s politikmi napríklad o situácii na tom gymnáziu v Trenčine alebo tu v Bratislave a Nikto sa nechcel zastať, pani učiteľky, ani študentov nikto im nechcel povedať, že na nich myslí treba niečo podobné. No tak budeme teda čakať Zuzana na to, že takéto prejavy sa objavia v našej spoločnosti. Ale ja si myslím, že oni sa prejavujú, len podľa mňa treba verbalizovať to, že treba byť citlivý už na tie najmenšie momenty, v ktorých sa A nie je to, že na zabitie človeka na policánského. O tom sa vôbec, ako že vlastne tie slovné kopance, čo lietajú verejným priestorom už niekoľko rokov samozrejme samozrejme spôsobujú absolútnu vnútornú agresivitu, ktorá, a, a ktorá naozaj vyrába priestor, pretože si ľudia myslia, že, že môžem si teraz vybaviť tie účty, lebo keď to robia hore, prečo by som si to nemohol teraz vybaviť aj ja? Tak môžeme sa mi citli, citlivosť našu testovať takto deň po Celá naša občianská spoločnosť, zasa len, zasa len dôkaz toho, Zuzana, že sme na správnom mieste. Zuzana Mistriková, veľmi pekne ďakujem. Ďakujem. Ďakujem, Zuzana. No, neskončili sme v žiadnom prípade e, s jemicťou. Pozvať medzi nás aj Petra Sabaku, lekára, infektologa a výraznú osobnosť aj posledných, povedal by som, troch štyroch rokov našej verejnej debaty. Takisto mu patrí veľké díky. Peter Sabaka, lekár, infektolog. Nech sa páči, poďte ďalej. Učte, ja dobrý Posadte sa, pán doktor, nech sa páči. Môžete aj mikrofón zobrať do ruky. Tak to isté sa vás pýtam, ako sa máte dnes, povedzte, na 17. <tým> Ďakujem veľmi pekne. No, e, dnes sa mám lepšie ako, ako, ako inokedy, posledné, posledné obdobie. No, keď sa ma v poslednom období niekto spýta, ako sa mám, tak poviem, že mám strašne veľa roboty a teda <tým> stále, stále je to pravda. Ale dnes sa mám lepšie, pretože si pripomíname veľmi pekné výročie. Hej, ako ja, jednak ďakujem veľmi pekne organizátorom za pozvanie. Ja som v novembri 89 mal len 5 rokov a veľmi som z toho ešte, z tej situácie ako také nepobral, čo sa týka jej pochopenia. Môže si to, môže si to aj osobne pamätať, 5-ročné dieťa? Áno, áno. Ja si Hej, to... fakt, že čo a sa dialo? Si, pamätám, si, pamätám si aj osobne niektoré udalosti. Pamätám si, ako boli teda, ako boli ľudia okolo mňa šťastní z toho, že sa, že sa situácia mení k lepšiemu a z toho, že z očakávania, z očakávania nástupu slobody, slobody a demokracie. A o tom je v podstate pre mňa, alebo ja tak vnímam 17. november ako oslavu toho, že môžeme budovať, nechcem povedať, že žijeme, ale že môžeme budovať spoločnosť založenú na slobode a na demokracii. A ako ja sa teraz ospravedlňujem, ja keď nerozprávam o odborných témach, tak mám tendenciu rozprávať trošku inkonzistentne, ale... Zatiaľ rozprávate mimoriadne konzistentne, Ďakuje. všetko je v poriadku. Ale urobím, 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 čo sa dá, alebo pokúsim sa urobiť, čo sa dá. No ja ako, ako lekár a človek, ktorý sa vyjadroval verejne k odborným témam, sa na to pozriem z toho, z toho môjho úhla pohľadu. Pre mňa sloboda a demokracia v prvom rade znamená to, že človek môže verejne povedať to, čo si myslí, to, čo cíti, bez ohľadu na to, aby bol potom nejakým spôsobom perzekuovaný, alebo aby mu boli odoberané nejaké výhody, ktoré mu inak prináležia a tak ďalej a tak ďalej. Skrátka, aby, aby nebol za to nejakým spôsobom negatívne odmenovaný v úvodzovkách. Uh, ono, z pohľadu odborníka, uh, odborník, keď sa vyjadruje k nejakým odborným témam a vedec, keď sa vyjadruje k nejakým odborným témam, tak tie jeho vyjadrenia sú založené na vede, hej? A keď hovoríme o lekároch, tak my 21. storočie je storočí medicíny založenej na dôkazoch. A lekári liečia dnes svojich pacientov a odporúčajú im diagnostiku a liečbu, ktorá je založená na dôkazoch. Lebo zkrátka mám nejaké vedecké dôkazy, ktoré hovoria, že ak pacient sa podrobí tejto liečbe, tak má väčšiu pravdepodobnosť uzdraviť sa, alebo bude mať lepšiu kvalitu života, alebo s vyššou pravdepodobnosťou bude mať lepšiu kvalitu života a podobne. Čiže e, dôkazy sú, dôkazy sú pre lekárov a pre odborníkov a pre vedcov nesmierne, nesmierne dôležité. Ak sa teda odborníci e, majú, majú e, a vedci a lekári majú možnosť slobodne vyjadrovať, tak budú vyjadrovať alebo budú, budú propagovať práve tie Vedecké názory, ktoré sú založené na dôkazoch a ktoré sú založené, ktoré sú, ktoré sú z pohľadu medicíny založené na pravidlách medicíny založenej na dôkazoch. Samozrejme, sloboda znamená aj to, že môžu kľudne rezonovať verejne aj názory, ktoré nie sú založené na dôkazoch a sú treba v rozpore s vedeckým konsenzom, to je, to je, samozrejme úplne v poriadku, to je úplne v poriadku, ale uh, keďže existuje nejaký vedecký konsenzus a odborníci ten vedecký konsenzus chápu a môže sa, môžu sa k nemu vyjadrovať, tak dominantné v rámci spoločnosti by mali byť tie názory, ktoré, sú, ktoré vychádzajú, vychádzajú, z dôkazov, vychádzajú z vedy a vychádzajú z pravdy. Hej? A sú pravdivé. Uh, a, uh, my sme, tu, my sme tu žili počas pandémie a aj momentálne, momentálne žijeme dobu, kedy odborníci, keď vyjadrujú svoj názor, tak čelia, čelia nenávistným prejavom, čelia osočovaniu a čelia klamstvám, čo by takto rozhodne, rozhodne fungovať nemalo, pretože to si nemyslím, že je, je práva sloboda prejavu pre mňa je sloboda prejavu, ktorá prišla, alebo by mala prísť tým novembrom 89 to, že človek môže povedať pravdu a nemusí sa báť povedať pravdu a za to, že povedal pravdu, aby nebol perzekuovaný. To je podľa mňa nesmierne, nesmierne dôležitá vec. A pravda oproti lží má jednu, jednu ako obrovskú výhodu. Niekedy je možno, že ťažké pravdu o lži na prvý pohľad rozoznať, ale pravda je objektívna a pravda, vychá... pravda sa dá dokázať. Pravda vychádza z nejakých dôkazov. Hej, a ja osobne si myslím, že by sme sa mali dostať do bodu, kedy sa naozaj nemusíme bať povedať pravdu a za to, že povieme pravdu, nebudeme perzekuovaní, nemusíme čeliť nenávisti, nemusíme čeliť osočovaniu, nemusíme čeliť klamstva nepravdám. A e, že nakoniec tým pádom tá pravda zvýťazí, hej, pretože Uh, aj v tom verejnom priestore tá pravda bude rezonovať silnejšie ako tie lži a, a, a klamstvá. To sedí, to by bolo výborné. To by si zaslúžil vlastne aj potlesk toto, ale to všetci, všetci to tak uh, verím, že aj vnímame. Uh, Pán Sabáka, to sú dve veci. Tá prvá je, že super, že ste urobili dnes výnimku, že sa máte dobre a nie, že veľa práce, lebo je ten, lebo je ten významný deň a dôležitý sviatok pre našu spoločnosť. No a tá druhá, to je zase to horšie. To je to, čo ste teraz opísali. Vy ste práve pre pravdu, pre fakty, pre čo najlepšie, skrátka uh, robiť svoju prácu, čo najlepšie, ako sa dá byť moderný, uh, sledovať uh, svetové trendy, komunikovať s kolegami, čelili Práve nenávistí, útokom, nadávkam. Dokonca ste svojim kolegom, vedcom, lekárom vyšlapávali chodníček, pretože ste sa nenechali len tak zastrašiť, ale obrátili ste sa aj na súd, dopadlo to vo váš prospech. Mám pocit, ešte niečo aj beží nejaké. nejaké... Ono toho beží ďaleko viac než je už ukončených. Áno, v podstate zatiaľ bol no. uh, právoplatne, právoplatne je zatiaľ len jeden rozsudok. Ten sa týka konkrétnej osoby alebo alebo strany. A nie, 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 ten sa týka osoby. Ten sa týka osoby, však nemusíme menovať, lebo ono ešte nejaké, nejaké bežia, nejaké, nejaké spory ďalej bežia. Uh, no, uh, samozrejme tu na čo sa týka tých sporov, tak uh, tam, je, tam je problém, čo to vlastne sloboda prejavuje. Jej otázka je, že či sloboda prejavuje aj to, že ja môžem o niekom klamať, hej, na verejnosti a spochybňovať jeho dobré meno a zasahovať do jeho práva na ochranu osobnosti kvôli svojmu vlastnému prospechu a nenie za to následky a nene za to zodpovednosť. Tak ako to, či, to, či, to určite či, nie je. Otázka je, či, či, či toto je vlastne sloboda prejavu a túto, túto, uh, túto otázku si my asi ako spoločnosť musíme zodpovedať. No a čo sa týka, čo sa týka uh, tých nenávistných prejavov a podobne, tak... O to, o, štok, o to až tak nejako veľmi nejde. Aj keď nie, lebo ja som sa práve že... chcel opýtať, že či práve preto ste nezanevreli trošku aj na tú občianskú spoločnosť, aj to, lebo to nie sú len politici, ktorí môžu vyvolávať takéto vášne, a teda podľa toho, čo vidíme, tak ich aj vyvolávajú a má to svoj konkrétny a priamy dosah práve na bežných ľudí alebo na odborníkov. Ale to, že keď sa vám to stane, že, že či si človek nepovie, že tak to ja kašlem už ďalej vôbec niečo komunikovať, navonok, vôbec sa starať o to, lebo to nie je len o tom, že vy ste sa pán doktor, vyjadrovali odborne k nejakým témam. To je o tom, že ste pomáhali spoločnosti pochopiť v tom momente situáciu, ktorá sa nám stala. Veď prázdne kancelárie, prázdne ulice, úplne iný svet. Uh, to, bola, to bola téma nielen, nielen pre infektologov alebo odborníkov z vášho rangu, ale aj pre, pre psychiatrov, psychológov. Tak uh, ono človek, ak by zanevrel, tak by to, by to znamenalo, že by sa vzdal. Hej. A že s tým už ďalej potom nemôže nič urobiť, pretože už, už nekoná. Hej. Tak s tým nemôže nič urobiť. Ja si neviem, nie som si istý, či ja alebo niekto iný s tým môže niečo urobiť, ale mali by sme sa asi snažiť. No. Tak, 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 sme sa snaži tak, tak sa snažíme. už ste ukázali, aké sú možnosti zasa. <laughs> Áno. No a čo sa týka, čo sa týka tej motivácie, tak e, ako, čo sa týka toho, čo, čo tu robili zdravotníci a lekári počas pandémie, tak samozrejme to bola motivácia zachrániť životy, hej. Ale potom tá motivácia, motivácia bojovať nejako proti tým lžiam a, a proti dezinformáciám, ona vyšla ešte aj z toho, že stala sa tu podľa mňa obrovská neprávosť, jednak sa stala obrovská neprávosť na zdravotníkoch, že Uh, zdravotníci sa snažili zachraňovať počas pandémie životy a snažili sa liečiť svojich pacientov najlepšie ako, najlepšie ako momentálne vedeli. Samozrejme, tá úroveň poznania sa časom vyvíjala, napred sme toho vedeli menej, ako sme toho vedeli neskôr, napred sme mali nástroj len veľmi málo, potom sa uh, ten náš arzenál uh, rozšíril, hej, potom sme vedeli neskôr spraviť viacej práve vďaka vede, a práve vďaka medicíne založenej na dôkazoch. No ale ono objavoval sa názor a rezonoval v spoločnosti čo silnejšie a silnejšie, že my sme našich pacientov liečili zle pretože nám nejaké farmafirmy alebo niekto na pozadí nám diktoval, čo, po, čo, hovoriť môžeme, čo hovoriť nemôžeme, čo našim pacientom odporúčať môžeme, čo pacientom odporúčať nemôžeme. Napríklad, že by sme mali odporúčať ivermektín alebo by sme mali odporúčať hydroxychlorochín alebo mnohé iné lieky, ktoré sa časom uh, ukázali ako neúčinné. Ivermektín sa ukázal ako neúčinný, hydroxychlorochín dokonca ako škodlivý, aj, že spôsoboval... To je zrovna tieto dva nevyrábajú farmafirmy, No tak sa... Iný, Samozrejme, iný, ono nejde o to, ale jednoducho existoval názor, že my našich pacientov vedome liečíme zle, jednak kvôli tomu, aby ľudia zomierali a aby pandémia ako taká získavala tým pádom na význame. Hej. Taký názor sa naozaj objavoval. Dokonca sa objavoval názor, že my tých pacientov zabíjame. Hej. No a jednak kvôli tomu, že my sme len takí ohlúpnutí tou, tou, tou propagandou toho farmaceutického priemyslu na, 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 pozadí, na pozadí medicíny, že my už vlastne ani nedokážeme rozpoznať, čo je, čo je, čo je naozaj pre našeho pacienta skutočne dobré, čo je z môjho pohľadu veľká neprávosť, lebo my sme sa snažili robiť svoju prácu najlepšie, ako vieme, ale... Istá časť spoločnosti si myslí, že sme pacient, našim pacientom škodili, čo samozrejme nie je pravda. To je jedna neprávosť, čo sa stala. A druhá neprávosť, ďaleko väčšia, čo sa stala, je, že e, sa šírili názory, ktoré spochybňovali protiepidemické opatrenia a e, ktoré, spochybňovali, ktoré spochybňovali očkovanie, e, čo vyústilo potom do toho, že stovky ľudí, až tisícky ľudí u nás na Slovensku zomreli možno zbytočne. Hej? A že by sme ich inak vedeli zachrániť. Čo je samozrejme ako krivda o mnoho, o mnoho väčšia. Hej? Lebo každý život má teda nevyslovnú hodnotu a takto sme prišli o stovky až tisíce životov, koľko, koľko reálne, to samozrejme nevieme. Hej? Ale, ale určite ich bolo mnoho. A to je ako vec, na ktorú by sme rozhodne nemali Nemali zabudnúť. Hej? To, že niekto, niekto šíril dezinformácie o očkovaní a pretože im sám veril a myslel si, že pomáha, to je podľa môjho názoru v poriadku. To je OK. Ako človek zase si myslel, že hovorí pravdu, aj keď možno pravdu nemal v danom momente, ale bol, bol o tom presvedčený, to asi k tej slobode prejavu patrí. Len na pozadí toho boli ľudia, ktorí z toho profitovali a ktorí, tie dezinformácie šírili účelovo, lebo z toho mali nejaký svoj vlastný prospech a to si myslím, že toto asi nie je v poriadku a to by sme ako spoločnosť mali, mali rozpoznať a mali by sme to... Čiže aj v našom vlastnom záujme je vrátiť sa k faktom overovaniu a celkom skrávisleniu. No dobre, tak dúfam že, dúfam, že nám to pôjde trošku lepšie. Veľmi pekne ďakujem. Peter Sabaka, lekár, infektolog. Ďakujem, pán doktor. Na slovičko by som pozval aj Petra Tatara, takisto jedného z lídrov Verejnosti proti násiliu, organizátorom alebo spoluorganizátorom tohto stretnutia, ochranárom. Peter, dobrý deň. Ešte raz teda. Dobrý deň ešte raz. Ja sa zase vrátim k ženám, aby som nezdržoval a prišla nejaké dievča, takže budem hovoriť... Budete čo, stručný rýchly. No tak spokojní ste zatiaľ? Plní to ten účel, ktorý to má plniť? Naše stretnutie plní účel a bude ho plniť až do konca a bude ho plniť aj keď bude postretnutý. No, Pretože aj ľudia, aj médiá, aj to, čo bude svoje potom, budú plniť účel občianskeho spoločenstva, čiže získavať pre pozitívnu motiváciu, pre dobrú náladu, pre pomoc druhým, pre slobodu a pre férovosť ďalších ľudí. No a kde je najväčší problém, ktorý treba prekonať? To je tá otázka toho, čo nás teraz vlastne tak zamrza, tak stopuje, brzdí proste v tom, aby sme boli lepší, aby sme boli modernejší, kvalitnejší, spravodlivejší. Uh, ja poviem dve veci. Jedna je, že uh, o dezinformáciách, keď po zmene vlády boli zo všetkých verejných funkcií vyhodení odborníci, ktorí monitorovali a strážili tú informačnú vojnu, aj keď sa nenaplňal ten boj naplno, lebo štát nevyužil všetky svoje možnosti, ale mali sme aspoň nejaký prehľad. A oni teraz pracujú buď v nejakých neziskových štruktúrach, alebo v nejakých medzinárodných, alebo ako súkromníci, amatéri alebo nejaké spoločenstva, pracujú ako, ako, ako občianská spoločnosť, tak aby, jedna vec je, že aj takúto činnosť má občianská spoločnosť podporovať. Tak keď bude uh, niekde v, na, na sieťach požiadavka, podporte túto knihu, podporte tohto človeka, podporte takúto aktivitu, podporte niečo, tak uh, podporujme aj finančne, aj takéto aktivity. Lebo je to dôležité, aby ľudia, ktorí tomu venovali veľký čas a teraz sú odstavení, aby mohli pokračovať v tej práci. A druhá veľmi podobná je podporovať nezávislé médiá. Hľadať spôsob, ako šíriť informácie, to je to isté. A e, tretia... E, ak je niekto, to čo tu stále hovoríme o občianskom spoločenstve, ktoré je v mysliach, ale ono, tí ľudia existujú, tak ak niekto sa takto rozhodne, tak aby šíril optimizmus, ktorý tu každý z mojich predrečníkov na konci povedal, aby povedal, a ty máš fajn názor, poďme do toho spolu. Teba som, toto sa mi páči, to, že ako sa máš mám sa dobre, lebo som ťa stretol a budeme to robiť spolu. Tak to je to tretie. A pôjde to? Pôjde to? To je posledná otázka moja, že, že je, to ten, je, to ten, čas, kedy občianská spoločnosť takýmto spôsobom znovu, kto povedať, že vyvrie, alebo... To je jak infekcia. Keď ju zastavíte nejakým protiepidemickým opatrením, čo robí táto vláda, no tak my musíme čeliť, musíme hovoriť, máš sa lepšie a ísť ďalej a, ďalej a ďalej a ďalej a nezabudnúť to povedať každému, koho stretneme. No dobre, tak držíme palce. Peter Tatár. Ďakujem veľmi pekne, Peter. A to, čo Peter spomínal, máme tu samozrejme aj takýchto odborníkov. Pani Gabriela Kalašová je jednou z takýchto odborníčok, je to totižto bývalá šéfka Národného parku Malá Fatra. Pani Gabriela, poďte, nech sa páči. Vítajte medzi nami. Gabriela Kalašová. Dobrý deň, nech sa páči, posaďte sa. Dobrý deň, dobrý deň. V prvom rade... Uh kontexte mojich predrečníkov, mne je obrovská čest byť v takejto silnej komunite ľudí, ktorí sú pre mňa vzorom a ospredňujem sa za tremu. Ja, vôbec sa neospravujem, aj pre nás je čest, že tu ešte raz vám veľmi pekne ďakujem, takisto. No, pani Kalašová, jednou z, z obetí, prepašte, že to takto hovorím, <laughs> tohoto nového systému, ktoré, to, ktorý tu máme v, v systéme ochrany životného prostredia na Slovensku, je to teda bývalá šéfka tej malej fatry, ktorej my z Martina hovoríme Krivánskej, Malej Fatry. Áno, áno, Krivánska časť Malej Fatry je no. Národným parkom. Že, no. že, spod ktorého Kriváňa prichádzate, som sa chcel. Z toho nie <laughs> Tam sú dva, no aby sa, že ono na Slovensku tých kryváňov musí byť asi, asi Ači ešte... 15. E, e, ešte asi sú nejaké ďalšie, podľa to mňa. Už neviem. No, no dobre, tak minimálne, minimálne tieto, o ktorých hovoríme. Ešte raz veľmi pekne ďakujem. Poďte, ako sa máte vy, že čo robíte teraz? Ste stále v tom ja Národnom parku, alebo... zatiaľ pracujem, ale dlho nebudem a neviem som obeď, pre mňa to bola podsta. Ja to tak vnímam, vzhľadom na to vedenie súčasné ministerstva životného prostredia, s ktorým som nebola kompatibilná. Čiže uh, myslím si, že je to skôr podsta, uh, ja to tak vnímam. No a um, pracujem zatiaľ a určite odidem, ale zostanem ver na ochrane prírody, pretože to je niečo, čo ma uh, prechádza celým môjim životom a je to pre mňa také osobné nejaká príbeh, um, tak by som to povedala. No a v kontekste toho, veľa predrečníkov, čo hovorili, tak mám aj ja také podobné slova, že čo sa teraz deje a čo robiť a či máme čas. Tak ja hovorím, že my čas nemáme. to stihnú a hlucháne napríklad, či majú čas. Ja na toto mám takú odpoveď. Môj názor je taký, že ten, kto nemá čas, sme my príroda má čas, ona má veľmi veľa času, pretože keď si zoberieme príroda v tom najširšom slova zmysle, ako dostáva teraz riadne facky, to však ako, ho sú aj popierači klimatických zmien, ale predpokladám, že tu nie sú, takže klimatické zmeny, vymieranie druhov, strata biodiverzity, to sú všetko veľké rany, ktoré sa k tej prírode kladú, ale ja si myslím, že tá príroda, keď to zoberieme z takého širokého pohľadu, ona to prežije, proste nejaká baktéria tu zostane, keď to takto poviem. A evolúcia je proces, ktorý trvá milióny rokov, ale my tie, tie, tých milión rokov proste nemáme. Čiže ja vnímam tak, že ochrana prírody není o ochrane prírody, áno, pre ňu samú, ale hlavne pre nás, pre tú našu, ako keby, tú našu pokoru, že sme tu na tejto planete a je našou povinnosťou ako, ako entity, ktorá má inteligenciu, tú prírodu, ako keby s ňou koexistovať ko a prijať pokorne, že sme tu a proste aj s tými nešťastnými medveďmi žiť, ja ich musím spomenúť, lebo pre mňa sú to teraz strašne ne smutné veci, lebo sú to, ja to vnímam ako normálne jatky, toto, čo sa deje. A znova tá, vidno, že tie problémy, ktoré v ochrane prírody sú, tak sa tiež neriešia odborne, ale politicky. Hej. To je presne to, že sú tu neodborníci, ktorí, tomu proste nerozumejú a riešia aj takéto konflikty neodborne. A ja si myslím, že nikto nám nedal právo vychúbiť iný živočišný druh len kvôli bezpečnosti, pretože v prírode sú kriešte, v prírode sú mnoho nebezpečnejšie živočichy a ja si myslím, že to, tá pokora je o tom, že idem do tej prírody s tým, že že proste rešpektujem, že tam je aj niekto iný doma a býva tam. Čiže ja to veľmi citlivo vnímam túto tému a veľmi je mi z toho smutno. Takže, takže to, to, že čas má príroda, má čas, áno, ona proste sa s tým nejako vysporiada, ale my čas nemáme. Čiže mňa to potom vedie k tomu, že k tomu prítomnému okamihu, že my musíme žiť tu a teraz a vnímať, vnímať tú danú konkrétnu situáciu. Ja som veľmi šťastná, že som tu na tejto, uh, tej, pri tejto príležitosti, lebo je, ja takú možno, nádej skúsim dať do tohoto celého diania. Ja som 17. novembri uh, bola, mala 14 rokov a bola som dokonale indoktrinované dieťa socializmu. Nie som z disidentskej rodiny a proste mňa, mňa jednoducho, moja, moja, môj životný príbeh a moje skúsenosti dospeli k tomu, že... Uh, chápem slobodu ako univerzálnu hodnotu, ktorá je toľko univerzálna, že každý nejaký proste človek, ktorý má nejaké hodnotové ukotvenie, možno že na rozdiel od mnohých mojich rovesníkov, ktorí pochádzajú z podobného prostredia, k tomu jednoducho nedospeli. Ja neviem, čím to je, možno že je to otázka pre psychologa, ale jednoducho, ja som k tomu dospela, že proste sloboda je najuniverzálnejšia naj, naj hodnota, a ktorej musíme zostať verní. Takže asi tak. A tá sloboda je aj o tej pokore. Takže, neviem, tak to by som To teraz sa hodí môla. aj v prírode, ale... Ďakujem. My ďakujeme. To bolo aj v tom 89. veď predsa to ničenie životného prostredia, prírody, aktivity našich ochranárov, to je podstatná časť vlastne toho, prečo sa to tiež celé zlomilo. No a my tu dnes, ja neviem, pamätám si rozprávanie treba z Viktora Beránka z chaty pod Rysmi, ako na tých každoročných veľkých socialistických stretnutiach tam niektorí z tých pohlavárov komunistických pristávali rovno vrtulníkom. Na čo tam chodiť, keď tam môžeme pristať? Teraz vidíme ponad Snilovské sedlo, ako sa štátny tajomník vozí na vrtulníku, potom keď teda na to prídu, tak že to vlastne chyba toho pilota, lebo on si to mal rozmyslieť. Nie, keď sa ospýtate na hlucháne, na všetky tie veci, ako by to, ako by to veľmi ani neriešili? No, ako, to, ako sa to, to prejavuje? To je to tej pravdy, lebo čo hovoril môj predrečník, že to je tá univerzálna, tiež okrem tej slobody aj tá pravda. A tá pravda je v podstate o tom o, o odbornosti, o O, to, o, o, dôka, o, vedeckých dôkazoch a o tomto, že proste to už je také krímenie tej pravdy. Tak a povedzte, z vášho pohľadu, prečo nám to neprekáža, tak ako sa to pýtam tu vašich kolegov v tej občianskej spoločnosti, tak v tej spoločnosti ľudí, ktorí, ktorí, sú medzi ochranármi, medzi turistami, horolescami, kýmkoľvek, kto rád chodí a pravidelne často do hvore, ale zároveň je tu celá spoločnosť, ktorá hovorí, že Slovensko, viete, to je ten národ taký, ako sme veľmi taký tý, ako, ako, sa to hovorí, že, že praj a aj by sme sa rozdali. No, a potom sa hovorí, že, že sme strašne pyšní na svoju prírodu a na to všetko. No a vidíte, keď dôjde k tomu, že vy, vytlčieme les, tak ho vytlčieme. No. tak... Je to také znecitlivenie možno a mne je troška ľúto, že naozaj tak ako ja obdivujem kultúrnu obec, ako sa dokázala zmobilizovať, tak ja to tak Ťažšie vnímam toto, že tá v tej ochrane prírody, tej profesionálnej, tie hlasy sú nejaké také utlmené. Ja nechcem to nejako proste, ako keby som chcela dehonestovať tých ľudí, to by som si v živej žiadnom prípade nedovolila. Každý má svoj osobný príbeh, ktorý môže byť veľmi ťažký, ale naozaj to aj ja vnímam, že niečo, nejaká, tí ochranári sú nejakí zaspätí teraz trošku a mňa to, mňa, to, mňa, to mňa to mrzí, ako že to tak je, ale o, je... Ja to ne, neviem to asi ovplyvniť a možno, že je to skôr o tom, že... Možno aj pridáme... oni čakajú podporu od tých ostatných. Možno, no. Ja to skôr tak vnímam, že ako som hovorila, že žijeme tu a teraz každý má aj svojim osobným príkladom a možno, že sa ostatní pridajú. A to je o tom, ja som mala takú úvahu, že o, ja sa už niekedy cítim, ja som strašne šťastná, že som mohla spriť sem, lebo ja som z dediny bývam vo Varíne, kde je ulica Josefa Josefati. No, toto dúfam, že dlho nebude a ja niekedy sa cítim taká tiež osamelá, hej, a ja, po, ja mám tak... Na ulici doktora, sa to predstaviť, tak, am, tá, keď sa prejdete, no. Hej. A proste tiež už som mala také úvahy, že najradšej by som, keby sme sa tá, ako keby príčetnejšia, poviem, také časť spoločnosti niekde presťahovala na opačný koniec zemegul a vykolikovali si tam nejaký priestor, ale asi sa to nedá, je to utopia a možno, že toto, čo teraz tu vzniká, že poďme si to kolikovať, ale tu v tomto na tomto Slovensku, že tá myšlienka toho zdieľania tých rovnakých hodmód je ako podľa mňa nesmierne dôležitá. Aj to, čo tu odznelo, že to spájanie tých liberálnych a konzervatívnych síl je podľa mňa veľmi dôležité takisto. Takže tie, tie hodnoty sú univerzálne a proste spájajme sa a nie, nie, nemám inú odpoveď proste, lebo asi iná odpoveď není. Je tu to, a teraz je to dobrá Je to dobrá odpoveď. Veľmi pekne ďakujem. Gabriela Kalašová. Ďakujem Maja. Ďakujem pani Kalašová. Bývalá šéfka Národného parku, uh, mala Fatra. No a zostaňme aj pri ochranároch. Martin Petráš, ten je zasa z Kvačianskej doliny, stavbár, ochranár a zároveň správca tých pokladov uh, drevených. Uh, ako, ako, ako správne sa to volá, Martin? Vodné mlyny Kvačianskej doline na Oblazoch. Tak, na Oblazoch, Martin, dobrý deň, vítajte, nech sa páči, posate sa. Vodné mlyny na Oblazoch. Vždy, vždy, keď sme tam, tak sa tam ideme pozrieť, myslím si, že raz sme sa tam s vami aj, Martin, stretli, ako ste pilili drevo práve v tých, v tých vodných mlynoch, no tak povedzte, čo nového v Kvačianskej doline? myslím, že by to malo byť zapnuté. Ja som mal zadanie hovoriť optimisticky. Teraz máme také horšie obdobie, lebo pred rokom nám veľká prívalová vlna zobrala celú hať, ktorá 40 rokov stála na svojom mieste v korite. Potom, čo ju predschádzajú generácia ochranárov obnovila. Z 20 rokov dennodenne odvádzala vodu na vodné kolesa dolného mlyna, ktorý skutočne pracoval. Bohužiaľ v auguste minulého roku už táto hať prestala v priebehu niekoľko málo desiatok minút existovať. Keď už sa teda pýtate, tak toto je naša takáto situácia. blesková po, ničivá povodeň. Za posledný rok sme stratili 365 dní snahou dočkať sa nejakej spolupráce s orgánmi, ktoré sme na to považovali za povolené, ale to som vôbec nechcel... Vlastne no ale je to dôležité povedať, lebo neviem, či ste boli v Kvačianskej doline, ale všetky tie pôvodné drevené mlyny, no tak to vy a vaši kolegovia predsa ste obnovovali úplne akoby odpiky, akoby v, v, v nejakej občiansko-ochranárskej snahe, alebo inak? No, to je vlastne súčasť toho vysvetlenia, prečo som sa ja po tých ľuďoch, ktorí tu sedeli, predtým zrazu ocitol. Keďže sám mám problém to v tomto momente ešte spracovať, tak nielen vám, ale aj sebe to teraz skúsim vysvetliť. Ja som mal shodou viacerých šťastných okolností tú česť ďalej rozvíjať projekt, ktorý začala teda generácia ešte pred novembrových ochranárov a to je teda projekt práve okrem mnohých iných pamiatkových objektov alebo ich iných akcií na ochranu prírody, tak jeden z tých najikonickejších je práve tá záchrana mlinov na Oblazoch. A ja tento projekt súčasnosť teda vediem. A ten projekt je vo viacerých ohľadoch veľmi inšpiratívny aj tou históriou, ako vôbec začal a zrejme sa nebudem veľmi míliť, keď poviem, že veľa ľudí, ktorí na ten mlin pred tým 89. chodilo, že im ani až tak nešlo o ten mlin samotný, že teraz zachránime mlin. A zároveň to neboli ani nejakí tvrdí disidenti, že teraz zvrhneme komunizmus alebo zachránime svet. V niečom tú situáciu vnímam možno podobne, ako sa zrejme cítia viacerí z nás teraz, ako som počúval tie, tie vystúpenia, jednoducho išlo o to, že to bol priestor, kde sa stretli ľudia s nejakým nastavením a poskytli si tam navzájom nejakú oporu a porozumenie, necítili sa tam ako vyvrheli, necítili sa tam ako blázni. A sila tohto spoločenstva, ktoré vytvorili, bola taká veľká, že nakoniec sa vlastne podarili obe veci. Tie mlyny sú zachránené, sú to národné kultúrne pamiatky, ktoré sú absolútne unikátne v širšom svetovom kontexte. Tá úroveň obnovy, kam sme to dokázali dotiahnuť už potom aj v tej ďalšej generácii, nie je úplne bežná. zároveň títo istí ľudia z hodou okolností, alebo aj nie len z hodou okolností, potom viacerí z nich boli práve na tých novembrových tribúnach. A prečo som ja teraz tu? Tým, že ja ten projekt vediem, ja som teda to ešte bytostný technik. Ja som pôvodne zachráňoval ten mlyn ako mlyn, ako stroje. Z rovnakého popudu, z akého malé dieťa z krabice lega začne stavať. Čiže ja som samozrejme nerozmýšľal o tom pozadí za tým, hoci som o ňom dačo málo vedel, už keď som tam ako úplne malých bol s mojimi rodičmi. Ale keď sme toto dielo z jednu, jednu tú časť rozsiahlu tej obnovy dokončili a uviedli do prevádzky, tak áno, dnes ste sa aj vyhlásili, že sme sa tam možno aj stretli. A je to miesto s veľkou návštevnosťou, je tam obrovské množstvo turistov. A čo na a stretli, Teraz, že vám do toho skáče, Martin, prepáčte, teraz predpokladám, keďže sa bavíme o národnej kultúrnej pamiatke, že ľudia z ministerstva, že ich tam máte naťahaných každý deň, aby vám pomohli s tou obnovou. Uh, asi, asi to, tak. Je, to, to, by bolo na taký samostatnú diskusiu, že či je to presne to, čo, po čom by som v tomto momente túžil. Aha. A, ale ťažko horko držím linku k toho, toho, kam sme, smerujem, takže možno by som na teraz, tých ľudí z ministerstva... Dáme to bokom. Na, ...z ministerstva vynechal. A, a keď sme to teda uviedli do prevádzky a začali tam chodiť tie obrovské množstva ľudí, tak ja zrazu ako človek, ktorý stál za tým uvedením do prevádzky, som musel riešiť niečo, čo som povedal, nikdy nezamýšľal, totiž ako to prezentovať verejnosti. A začal som, musel som sa začať zaoberať tý, touto pre mňa úplne novou disciplínou, že do, lebo tá technika je svojím spôsobom taká samozrejmá, že tu je nejaký problém, toto je zlomené, treba to opraviť. A toto je oveľa zložitejšia téma, že čo chceme tým ľuďom vlastne sprostredkovať. A tým, že tých ľudí tam bolo veľa, ten potenciál je veľký, aj to je veľký záväzok. Čiže ja mám vlastne rozmýšľať o tej minulosti a o tých súvislostiach svojím spôsobom v popise práce. A jednom, jedným z výsledkov tej obnovy je aj to, že vlastne ten mlyn je fyzickým dokladom toho, ako ten príbeh toho ochranárstva zafungoval a akú úžasnú hodnotu vlastne, vlastne priniesol. Na druhej strane, ja vďaka tomu mám priamy kontakt, úplne bezprostredný s tými návštevníkmi, ktorí nie sú tak, ako v minulosti chodila do tých hôr istá skupina ľudí, všetci sme boli radi, že sa tam stretávame. Tak dneska nám tam chodí úplne normálna v spoločnosti, bežný priemer, ten, ktorý naházel do tých úrien tie volebné výsledky, ktoré dneska žijeme. Ale my tých ľudí tam vidíme tvárov v tvár, nemáme tie nálepky na čele, čiže vlastne sa s nimi môžeme rozprávať bez takej tej predbežnej bariéry, že kto za koho kope, ako tu dneska zaznelo. A ja zároveň kvôli tomuto projektu aj v regióne priamo žijem. Žijem v poslednej drevenici na, v koncovej obci. A ja tie ľudí poznám okolo seba celý život, ja som v tej obci vyrastal a vnímam to zase možno trošku z inej strany, lebo my, čo sme tu, tak vnímame ten svet zrejme, alebo teda my sa snažíme rozmýšľať v takých širších súvislostiach a máme aj priestor, to je vlastne také privilegium luxus, že si môžeme dovoliť hľadať odpovede na zložité otázky. Veľa ľudí jednoducho nemá ten priestor na to, aby sa niečím takým zaoberalo, preto oni veľmi ľahko potom siahnu po nejakých ľahkých riešeniach. A čo by som... Otázka bola, že kde sme, to už viacero... viacero... A že čo s tým? Tam ja som rovno chcel povedať, že možno skočiť teda do Kvačianskej doliny ku vám na to, to, porozprávať sa, zamyslieť sa. Ale ten pobyt tam je iste takú, môže to byť jedna z vecí, ktorá človeku môže pomôcť pochopiť, že aká sme vlastne naozaj spoločnosť a či je to až také zlé. Lebo to by bolo možno jedna z mojich takých prvých odporúčaní, videli sme, že áno, tento príbeh tej komunity funguje. Fungoval za komunizmu, kedy tie problémy boli objektívne, alebo tie prekážky boli objektívne náročnejšie, to sa nedá odškriepiť. Ja keď si predstavím, v akých podmienkách vlastne tá predchádzajúca generácia tento projekt realizovala a čo dokázali, tak ja nemôžem len zložiť klobúk. Mhm. A na druhej strane dneska sú tu, je tu jeden, jeden podstatný rozdiel a to je možnosť odísť. To je problém, ktorý rieši hlavne mladá generácia. Či vôbec zostávať. A, a tu, by som, tu by som už prešiel k tomu, že čo by sme s tým mohli robiť. No prvá vec je zrejme držať na úzde vlastný pesimizmus. A, začnem tak paradoxne v tomto bode. A, tá kríza, ktorú my tu prežívame ako krízu Slovensku a byčujeme sa, aký sme my nepodarený národ, tak v pre naše lokálne riešenie je možno dobrá správa, že to není zďaleka len náš problém, tie výzvy sú globálne, opakovane tu zaznelo. Takže aj keď sa rozprávame s našimi mladšími kamarátmi, tak ich môžeme skúsiť priviesť k tomuto poznaniu, že či je naozaj ich rozumné a dlhodobo udržateľné naozaj pre tým len utekať, lebo kamkoľvek odídu tá zeme gulatá, tie problémy si nás vlastne nájdu všade. Čo je fajn a zároveň to zakladá dobrú motiváciu na to, aby sme ich naozaj riešili a odpovedali si na to, že teda dobre, buď keď, keď, keď sú to naozaj globálne problémy a nie je to jedna kríza, je to vlastne viacero kríz, ktoré majú viacerech, viacerech korene, a ešte je tá strašná vojna, ktorá tri roky ničí územie našeho suseda, len jeden z, z jej prejavov a očakávať, že sa to napríklad na našom území neprejaví, že tu nedojde k zhrubnutiu jazyka, že tu budú ďalej mať ľudia všetci radi, že to neprejaví na, na totálnej deformácii volebných výsledkov alebo toho verejného diskurzu, to je bolo jednoducho naivné. Čiže keď si povieme, že problém je globálny a aj tak pred ním neújdeme, tak potom si možno budeme vedieť ľahšie odpovedať na otázku, že či teda ľahšie budeme tomu problému čeliť tu, kde už každý z nás má nejaké korene, nejakú sieť kontaktov, nejaké štruktúry, je tu doma, a, alebo teda budeme utekať a budeme tomu čeliť v novom prostredí a, skôr alebo neskôr, či to je jedna vec. A druhá vec je naozaj e, to, že kto je na tej druhej strane, lebo e, vieme, že vnímame tie prejavy, vnímame ich z, tej, z tých vyšších z tých poschodí, vnímame ich ako krajne agresívne, ťažko to rozporovať, ale eh, oni majú podporu v tej spoločnosti, ale to neznamená, že všetci ľudia, ktorí, ktorí vlastne zvolili, treba, alebo dopomohli aj k tejto súčasnej moci, že to sú proste skrzná skrzli ľudia, s ktorými sa nedá pracovať. A, a aj, aj to tu zaznelo, že či máme na väčšinu. No, keď chceme niečo zmeniť, tak my tú väčšinu tak alebo onak musíme získať. A ono to nemusí byť až také ťažké, ako by sa zdalo, lebo z toho, čo som si ja všimol, vlastne tí ľudia netúžia vlastne nenávidieť. To je krátkodobá strava s veľmi nízkou ako kalorickou hodnotou, podľa mňa, že môžete tých ľudí krmiť nejaký čas nenávisťou, ale vlastne oni zistia, že, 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 to vlastne nefunguje, že tie problémy, ktoré oni vnímajú objektívne, sa proste nevyriešili. Preto teda bohužiaľ vede potom k eskalovaniu toho násilia a vôbec tých, tých silových riešení, lebo tým, že to nefunguje, tak to treba prekrývať. Ale tí ľudia nie sú hlúpi, oni to vidia, len z toho nevedia von a úspešne sa darí stavať veľkú bariéru akože, že medzi nami, čo sme tu a treba s tou časťou spoločnosti, s ktorou by sme sa v tomto momente nezhodli, a ktoré nás proste vnímajú, že vy ste tí druhí, hej, my sme nejakí iní, im nepriateľskí. Ja som to práve z toho covidu pocítil, keď som tam v tej obci si považoval naozaj za, za psiu povinnosť, akokoľvek to bolo nepríjemné, tým ľuďom sa snažiť nejako tak, aby to prijali, vysvetliť, že aj keď nevieme všetko, tak teraz vieme toto a na základe toho si naozaj myslím, že treba toto, toto, toto. A to je možno pre mňa osobne taká cesta, že naozaj tých... My sme tu všetci v jednej krajine a na konci pri tej volebnej úrne má každý hlas rovnakú váhu. Čiže my si nemôžeme dovoliť niekomu opovrhovať a vylúčovať ho z, z, týchto, našich, z týchto našich úvah. A, a, lebo tí ľudia sa vlastne tým sa nám vzdialujú, že majú pocit, že my sa od nich odťahujeme. Čiže, Roz, čiže rozprávať sa ďalej. Rozprávať sa, ale rozprávať sa aj mimo tej komfortnej zóny, lebo hovoríme tu o tom sieťovaní, ale to sieťovanie v zmysle prepájanie bublín o, ten problém nevyrieši. Nám je fajn medzi sebou, tento účel to plní že my si tu spolu rozumieme, máme dobrý pocit, že nie sme sami. A čo mu úplne rozumiem presne preto, že žijem, kde žijem, že keď niekto zostane takto izolovaný, tak fakt môže začať podliehať nejakej, nejakej defetizmu a zilúzii. Ale rozprávať sa naozaj aj s tými ľuďmi, o ktorých vieme, že nás od v prvom momente, že sú nastavení na to nás považovať za svojich nepriateľov, lebo sme takí a onakí z Bratislavy, sorošové peniaze, ochrnári, medvede sme na nich nasadili ako biologickú zbraň a podobne. Lebo to je stav, to sa proste podarilo ako keby tej vonkajšej síle, ktorá je úplne vlastne nepriateľská tej občianskej spoločnosti, o ktorej sa tu bavíme, takto už je to teraz nastavené, ale tí ľudia vlastne sa v tom tiež necítia dobre a oni nejakú pomocnú ruku vlastne aj celkom, celkom hmm? vítajú, len to teda vyžaduje výkro vystúpiť z tej komfortnej zóny a rozprávať sa s ľuďmi aj mimo práve že týchto našich skupín a rozprávať sa s nimi na dennej báze, vždy aj tam, keď je to nepríjemné. No dobre, dobre, ďakujeme veľmi pekne. Martin Petráš, stavbár, ale najmä správca tej Kvačianskej doliny. Martin, ďakujem veľmi pekne. Nina Barabásová, to je šéfka študentskej rady stredných škôl. Verím, že to hovorím správne. Nina, poďte ku nám. A Nina už sa blíži. Takto je náš ďalší host. Nina Barabásová. Dobrý deň, Nina. Zoberte mikrofón, posaďte sa u nás, nech sa páči. No povedzte, ako sa toto počúva v šéfke študentskej rady stredných škôl? Tak aby som na začiatku klarifikovala troška, ja som teda členkou študenskej rady stredných škôl. Tak. Pánom predsedom Šlenskej rady stredných škôl je William Dominik Ďuraš. Ale teda založila som aj projekt napríklad Rozvoj mladých. Som podpredsedničkou pre modelové zasadnutie OSN Bratmund, čo organizujeme sa so študentmi gymnázia Jora Hronca. A teda dlhodobo sa takto angažujeme v mládežníckej sfére. Na GH som teda viedla aj program EPAS, čo je ambasadorská škola Európskeho parlamentu. A dva roky som pôsobila ako junior ambasadorka pre UNICEF. Takže akoby mám veľa skúseností v tomto neformálnom sektore, ale teda v rámci št... nie som šéfkou študentského Dobre, tak ja sa vrátim k tej pôvodnej ale z, z toho, čo ste povedali, mám len jednu otázku, čo vás k tomuto vedie všetkému. Ja mám to šťastie, že som náš kolegy, som obklopená úžasnou komunitou mladých ľudí, ktorí sa okrem školy angažujú a teda študujem na medzinárodnom programe IB. A už od ranného veku nás proste viedli k tomu, že musíme um, aj pomáhať komunite okolo nás cez rôzne projekty, ktoré boli ako normálne povinné. Um, a tieto princípy ma naozaj naučili toho, že ako veľmi ma teší pomáhať ostatným. Um, a tiež dlhodobo ma motivuje, alebo teda myšlienka Imricha Karvaša, že hodnota jednotlivca spočíva nie v tom, aké miere prispieva k vlastnému blahobytu, ale tomu všeobecnému v spoločnosti. Aj keď na túto citáciu som nespovedala úplne správne, ale myslím si, že tá myšlienka, že pomáhať ostatným a mať teda ten pozitívny vplyv na spoločnosť um, bola naozaj zakorenená v tej školskej komunite, ale tiež si uvedomujem, že teda tá možnosť angažovať sa je privilegium a nielen povinnosť. A že pre mňa je to naozaj niečo, čo ma neskutočne naplňa a som vďačná, že moja škola mi to umožňuje, lebo viem, že na veľa školách študenti možno majú strašne veľa zodpovedností a musia veľa memorizovať, ale práve to projektové vyučovanie a tá, to umoženie sa mladým študentom angažovať vo sférach, ktoré ich zaujímajú už počas strednej, je naozaj to, čo je kľúčové k tomu, aby sme podporili tú angažovanosť mladých ľudí. Um, a teda preto sme založili aj projekt Rozvoj mladých, um, teda na sociálnych a na webe zdieľame informácie o príležitostiach, keďže ich na Slovensku nespočetne veľa, ale častokrát o nich, o nich mladí ľudia teda nevedia. A našim teda o tom je, že um, tá informovanosť je tým prvým krokom, pretože naozaj príležitosti celoplošne a pre všetkých môžu naozaj tvoriť lepšie Slovensko. Um, takže na našej databáze na Instagrame môžu mladí ľudia nájsť informácie o štipendiách, vzdelávacích programoch, v diskusiách. Um, a formách dobrovoľníctva, čokoľvek, čo ich naozaj zaujíma, aby sa mohli angažovať už počas strednej. To znie úplne vynikajúco, teda toto, čo tu počujem, naozaj Nina, ste ma celkom dostali Ďakujem. v tej súvislosti, ale to vám musí hodne zasahovať aj do osobného času, alebo ako to povedať, času osobného voľna popri štúdiu na strednej škole, asi áno však. Áno, ale no. zároveň musím povedať, že tí ľudia, s ktorými tvorím tieto projekty, sú jedni z mojich najbližších kamarátov častokrát. Takže, no dobre, ale aj tak robiť niečo, robiť niečo pre vašich kolegov, pre kamarátov, aj tých, ktorých vôbec nepoznáte a obetovať tomu vlastný čas to je vlastne tá otázka, že čo vás k tomu vedie, že čo za tým vlastne vidíte. Ak to, ak to nebude hneď znamenať, že vy osobne sa budete mať lepšie, skôr môžete byť unavená z toho všetkého, alebo ja neviem. Tak priznávam, že to není ľahké a že častokrát si ľudia neuvedomujú, že koľko je to zodpovednosti extra, okrem teda strednej školy. A teda program IB je ešte akademicky náročnejší, ale tiež je to podľa mňa úžasným príkladom, ako môžeme um, rozvieť medzi mladými ľuďmi kritické myslenie, čo je ďalšia téma, ktoré ktorej sa určite bude dostať. Uh -huh. Ale teda, akože čo mňa motivuje je, že ak pomôžeme aj jednému človeku, tak to stačí a že môžeme riešiť len tie problémy, ktoré poznáme. A práve ak budeme dávať mladým, mladým ľuďom tú možnosť, aby spoznávali tie problémy, keď sa budú angažovať v rôznych mladežnických organizáciách, tak nich budeme budovať tú empatiu aj pre problémy, ktoré možno predtým nepoznali. Napríklad, keď som bola ako junior ambasadorka pre UNICEF, som naozaj spoznala viac do hĺbky aj problematiku humanitárnej pomoci, ako toto prebieha priamo interne od vedúcich UNICEFu. Um, alebo s tým, že som mala veľký záujem o politiku a medzinárodné vzťahy, tak som sa zúčastnila rôznych simulácií ako delegátka a tam sme riešili rôzne globálne problémy, ale teda mali sme aj veľmi konstruktívne diskusie, ktoré ma naučili sa vyjadrovať pred ľuďmi, ako prezentovať vlastné myšlienky a tieto skúsenosti a zručnosti teraz som využila, aby som založila aj vlastný projekt. Určite je dôležité sa angažovať aj, alebo teda ak mám ten záujem ako politiku, o politiku, tak verím, že je to dôležité byť aj členom organizácie, ako napríklad Študentská rada stredných škôl, kde môžeme aktívne jednať a stretávať sa s verejnými, s verejnými činiteľmi. A teda hej, tým, aj to robíte? aj s nimi aj. diskutujete. A povedzte, Nina, že keď sa tak medzi sebou bavíte, nie len v študentskej rade, ale aj s, s tými študentami pri rôznych príležitostiach, ako, ako dnešní študenti na stredných školách, alebo ak ste aj s tými, s tými staršími, ako vnímajú tú situáciu, v ktorej je Slovensko, naša spoločnosť, tie problémy, ktoré nami lomcujú a, a, a ako by chceli mať budúcnosť? Vedia, že? Okrem teda tých, ktorým je jasné, že vy, vycestujú preč aj na štúdium, aj, aj, aj teda na bytie. Tak myslím si, že aj tí šlenci, ktorí chcú ísť do zahraničia, majú nádej, že sa vrátia o tom čas. Takže je to tak, že chcú sa vrátiť ano. potom? Ano, veľmi nám záleží na tejto krajine, čo by podľa mňa je odkaz aj pre ktorúkoľvek generáciu okrem tej mojej, že možno sa to zdá, že sme lahostajní voči tomu, čo sa deje, ale naozaj sú stále mladí ľudia, ktorým záleží na tom a chceme ako Ešlenská rada stredných škôl budovať um, akoby ten, ten, záujem o to verejné dianie a komunikovať tieto problémy aj vo verejnosti a s médiami, ale určite aj tí mladí ľudia, ktorí chcú zostať na Slovensku a študovať na vysokej škole, je to úžasné. Ja sama sa musím priznať, že teda tiež odchádzam do zahraničia a prijala som teda ponuku od Univerzity Bokony v Miláne. Ale teda... Držíme vám palce, samozrejme. Ďakujem. Um, a teda ideálny plán by bolo sa potom vrátiť a prispieť tými zručnosťami, ktoré získam v zahraničí aj na Slovensku, by som mohla spraviť tie pozitívne zmeny. Mm -hmm, mm -hmm. A myslím si, že naozaj z mojej skúsenosti mladí ľudia už ktorými som oklopená, zakladať zakladajú rôzne občanské združenia a že riešia tie problémy, ktoré vnímajú v ich okolí. Takže to zahraničí môže byť aj spôsob, ako... Ešte to rozvinúť vlastne viac. a získať tú a tú expertízu. Takže si nemyslím, že by sme to mali vnímať až tak negatívne. Že naozaj to není, že chceme opustiť Slovensko a nikdy sa nevrátiť. Ale skôr je to o tom, že proste veríme, že to kvalitné vzdelanie, ktoré naozaj môžeme získať, aj keď sa možno väčšina z nás nevráti, tak aspoň tá menšia skupina stále môže prispieť a spraviť lepšie Slovensko. Isté, iste, A zároveň trošičku môžete aj, ak, ak niekto chcel zatliskať, samozrejme môže. No... Zároveň, Nina, viete, to je aj niečo, čo sa volá voľba nohami. No tak tie slovenské univerzity si to musia trošku uvedomiť a musia sa zlepšiť, aby boli hodné našich študentov, ktorí sa rozhodli, že v tomto momente sú ich nie hodné a budú študovať radšej niekde v zahraničí. Takže aj za to dík, aby sme si my uvedomili, že máme, máme trošku pridať. Ale keď sa vás to pýtam, Nina, uh, áno, ono to trošku hraničí s politikou, za to sa vám ospravedlňujem. Ale to je tá otázka tej dnešnej doby, lebo uh, november 89 nesol slobodu. Na podiach sme videli hercov, študentov, ktorí hovorili o slobode, slobode tvorby, cestovania, učenia sa práve kdekoľvek, kde budú chcieť o slobode nejakej vlastnej sebarealizácie. No a vy musíte teraz počúvať, ako politici útočia na vašich kamarátov a na ich učiteľov v gymnáziu v Trenčine len preto, lebo si chcú pripomenúť pietnou spomienkou prvý teroristický útok, ktorý sa na Slovensku odohral a vraždu dvoch vašich kamarátov. Druhý si to zasa vypijú za to, že na obyčajnom karnevale sa prezlečú za seniorov a dajú si cedulku, že ľubia Fica. Čo je len parafráza na konkrétnu e, seniorku. Nič zlé, nič vymyslené. No ale ako to pôsobí na študákov? Čo si povedia na budúce? Žiadny karneval, žiadna pietná spomienka, nič, kašleme na to, radšej sa ospravedlníme a budeme ticho? Určite to nie je ľahké vnímať, lebo mladí ľudia sa potom obávajú tej mediálnej nenavisti, ktorá môže nasledovať. A je to škoda, lebo na Slovensku máme neskutočne veľa problémov, ktorým by sa naši verejní činiteľe mohli venovať. A namiesto toho sa sústredia na problémy, ktoré naozaj neprinášajú nejaké konštruktívne riešenie že sa bude snažiť tak diplomaticky sa vyjadriť k tomuto celému. Um, ale podľa mňa je to hlavne škoda, lebo verejní tela by mali byť tiež príkladom toho slušného vyjadrovania, bez osočovania, mali byť príkladom mladým ľuďom, ako sa vyjadrovať, ako teda sme aj diskutovali, alebo už viacero hostí spomenulo tú dôležitosť spolupráce, ktorá je naozaj kľúčová k tomu, aby sme mali lepšiu spoločnosť. Takže myslím si, že toto dá iba zlý príklad toho, ako má politika vyzerať a že čo sú tie priority, ktorým sa ideme venovať. Um, a možno to aj zarmúce a odradzuje ešte viac mladých ľudí, aby teda nezostávali na Slovensku, lebo sa necítia bezpečne. Predsa len ste spomínali aj teda ten prvý teroristický útok a aj teda tu nenavistúru, ktorú musia zažívať študenti. Takže keď si predstavia, že teda môže mať kvalitné vzdelanie v zahraničí za priateľné ceny a s tou nádejou, že budú mať možno vy, vyššiu mzdu alebo proste lepšie podmienky na život, tak naozaj by sme sa mali sústrediť na to, aby tie podmienky boli správne tak, aby mladí ľudia sa rozhodovali pre tie vysoké školy aj na Slovensku a aby sa cítili, že toto je spoločnosť, ktorá ich príjma a neosočuje. Definitívne nie, na úplne, že na 100%. A posledná vec, a tam vám už všetci potom ešte raz zatlieskame, že kde, kde stredoskroláci by chceli vidieť Slovensko, ako by malo vyzerať, aká je vaša vízia toho, že v čom chcete žiť, keď sa teda vrátite naspäť z tých univerzít do zahraničia. Ono to nie sú ľahké otázky, určite. Um, pre mňa je čest, že tu vôbec môžem byť. Keď som bola 7ročná druhačka na základnej škole, tak mal pán Fedor Gal um, disk, teda besedu u nás na základnej škole. A dneska mi je položená otázka, um, že teda ako si predstavujem Slovensko v budúcnosti. Ja mám teda 18 rokov a teda vychádzam hlavne z vlastnej skúsenosti, ale teda myslím si, že musíme sa zamerať alebo porovnať, že aké, ako lepšie sa k tomu pristupujú v zahraničí a inšpirovať sa fakt a analyticky sa zamerať na riešenie tých problémov a fakt sa zamerať na to, aby sme im chápali, rozvieť kritické myslenie v mladých ľuďoch, lebo našim cieľom je mať nielen vzdelanú a kriticky mysleckú spoločnosť, ale teda aj spoločnosť, ktorá je, má tú sociálnu zodpovednosť, že záleží na tých problémoch a ktorá je aktívna a občiansky angažovaná. A preto sa práve musíme zamerať na tých mladých ľudí, lebo v tom... V tom rannom veku je ten, to obdobie, v ktorom formujú svoje názory a keď už sme proste dospeli, tak už sme akože v istej miere už máme vytvorenú svoju identitu a svoje názory. Takže ideálne si predstavujem spoločnosť, ktorá, ktorá je bezpečná, slušná, racionálna, vníma fakty a dokáže kriticky myslieť, lebo predsa len uh, grafy sa dajú interpretovať uh, rôzne, takže um, naozaj musíme v tom vzdelaní robiť také reformy, a, ale z vlastnej skúsenosti viem, že sa musíme spoliehať hlavne na neformálny sektor oveľa viac ako na reformy vo vzdelávaní a preto sa vlastne veľa angažujem aj v rôznych vzdelávacích aktivitách a tam umožňujem akoby tento priestor na ten dialog. Takže okrem všetkých týchto kvalít, ktoré by teda slušná spoločnosť na Slovensku mala mať, určite to by to mala byť spoločnosť, aj v ktorej je priorita spolupráca a otvorený dialog. Um, Dialóg, ktorý je medzigeneračný, aby sme budovali väčšiu dôveru, aby to nebolo o tom, že mladí ľudia sú byť len rebelmi alebo že proste nesúhlasia a že možno to vnímajú lahostajne. lebo naozaj nájde sa aj to menšie percento, ktorým na tom naozaj záleží, že keď mladí ľudia klopú na tie dvere, tak mali by sme im dávať tie možnosti, aby sa angažovali a podporovať ich v tom už od teda mladého veku a možno toto spraviť aj súčasťou školstva. Lebo z vlastnej skúsenosti viem z IB, teda, že je to možné, ak je tá iniciatíva dostatočná a hlavne pomáhať aj učiteľom, lebo to není také ľahké len povedať, že reformy, reformy teda správme, ale nebudovať tej kapacity medzi učiteľmi, lebo ja viem, že ako je to náročné, mnohí z mojich učiteľov musia mať aj dve zamestnania, aby to utiahli niektorých, od niektorých viem, že majú aj tri, a to sú na gymnáziu Rahronca. Takže a v Bratislave. Takže musím si naozaj sa zamerať na to, že ako pomáhať aj učiteľom, ktorí naozaj formujú túto budúcu generáciu, aby cítili tú podporu od štátnych inštitúcií, že naozaj v tom nie sú sami a že proste tá frustrácia, ktorú možno cíti, aj tá beznádej v tom, že či naozaj robia tie zmeny, alebo že aj keď sú nejaké návrhy na iný prístup, že aby sme v nich budovali kapacity a zručnosti a skúsenosti, cez možno aj spoluprácu s inými krajinami, aby, sme, aby tí učiteľe boli možno príkladom, že ako oni implementujú napríklad projektové vyučovanie. Ak teda môžem povedať, napríklad dá sa to, akademí sa teraz zbieralo na projektové vyučovanie na školách, takže to je tiež veľmi zaujímavá iniciatíva a takéto projekty by sme mali podporovať, lebo aj ten neformálny sektor môže byť um, veľmi dôležitým um, akoby príkladom toho, že ako sa tieto koncepty, ktoré možno sa ľahšie implementujú, ak proste máme vzdelávací program mimo školy, aj v, vlastne v tom formálnom školstve. To bola Nina Barabasová ktorá je členkou študentskej rady stredných škôl. Dobre som to povedal. Nina, ďakujem veľmi pekne. No, tak toto stačí položiť Nina. To, keď počúvate takýchto študákov ako Nina, tak sa teda asi netreba moc báť o to, že čo, bude, čo bude v budúcnosti so Slovenskom. Držíme obrovský palce, nech vám, to, nech vám to dobre ide. Ja by, by som medzi nami aj Juraja Flamíka pozval v tomto momente. Ďalšieho z lídrov koordinačného centra, VPN, ochranára. Juraj posadte sa a takisto aj spoluorganizátora tohto nášho dnešného podujatia. No tak to isté, čo Petra sa pýtam, zatiaľ Juraj splňa to, to, čo to má vlastne do budúcnosti urobiť, takéto občianské spoločenstvo. Počujete tu to, čo ste chceli počuť, alebo by ste niečo dodali? Veľmi ďakujem za to, že títo vzácni ľudia prišli. To, že tu sedím, mi trošku aj hovorí, že tu mohol sedieť niekto rozumnejší ako ja. Ale som veľmi rád. Spýtate sa ma, ako sa mám? Ako sa máte, povedzte. Uh, ja, ja, ja sa mám lepšie, ako si... To už bolo v tej otázke, ste to tam nezachytili? Ja, ja sa mám lepšie, ako si zaslúžim. <laughs> Pretože tí, čo sa majú tak, ako si zaslúžia, tak že vrej, to je málo. Každý sa chce mať lepšie, ako si zaslúži. A ja nemám, čo by som povedal, že, že sa... Prečo by som sa mal mať zle? Hej, takže takto odpovedám optimisticky. No a ideme na to? No poďme. Poďme na to. Pozrite, ja mám takú tézu, že občianská spoločnosť môže byť výťazom aj po prehratých voľbách. A neplatí to len dnes. Včera neviem, kto sa pozeral na tú prednášku Dana Arieliho, kde vysvetloval, že sa pýta ľudí, či vedia, ako funguje splachovací záchod a oni všetci hovorili, že vedia a keď im to dal rozobrané na súčiastky, nikto to nevedel zložiť. Hej? A tak ja hovorím, viete prečo občianská spoločnosť je víťazom po každých voľbách, aj po prehraných? No veď sa pozrite na, na našu históriu Slovensku. Trikrát vyhral Mečiar, štyrikrát Fico a raz Matovič. V pohľadu občianskej spoločnosti sú to všetko prehrané voľby. Títo lídry, ktorých sme si zvolili, nás ťahali úplne iným smerom, ako je prospech a prosperita Slovenska, ako je rozvíjajúca sa spoločnosť, ako je prosperujúca občianská spoločnosť. No a kde sme dnes? Sme tam, kam nás oni ťahali a ťahajú, alebo sme tam, kde sme sa usilovali byť ako občianská spoločnosť. No určite. No, ak, ak, to vnímame cez NATO, Európsku úniu, ja neviem, OBS, OECD, všetky tie medzinárodné organizácie, ktorých sme dnes členom. Áno. Takže ja som naozaj hlboko presvedčený, že občianská spoločnosť môže naozaj veľa. A že by mala byť vedomá aby sme to nerobili proste ako si intuitívne, aby sme nechápali občiansku spoločnosť v tom zúženom ob, e, pohľade ako nejaký tretí sektor alebo neziskový sektor, ale naozaj členom občianskej spoločnosti je každý z nás. Keď tu vystupovali a keď sa tu hovorilo o tých mladých ľuďoch, hej? no tak mladí ľudia, e, mladí ľudia chcú odísť za lepším životom. Hej? A ja sa pýtam, čo je to ten lepší život a kde je? A keď niekam odídu, či je to tam naozaj lepšie, keď je svet jeden. Keď je svet jeden. Ale kto má odpovedať tým mladým ľuďom, prečo by tu mali zostať? Je to zase vlastne otázka a úloha pre každého z nás. Každý z nás by sa zamysl mal zamyslieť, koho som volil, keď tí mladí ľudia chcú utekať preč. A tá občianská spoločnosť je pre mňa ako veľmi, veľmi dôležitá otázka a výzva do budúcnosti, aby sme jej úplne porozumeli. Občianská spoločnosť sme my, občianská spoločnosť by mala vo vnútri seba viesť dialog, tak ako bolo povedané so všetkými názormi, a potom sa nemáme na koho vyhovárať. Pretože každé rozhodnutie, ktoré spravíme svojou voľbou, sa prejaví v tom, akým smerom a v akej kvalite žijeme náš život. To som sa chcel práve pýtať, že čo je potom toho výsledok? Alebo aký by mal byť toho výsledok? Všetci chcú žiť lepší život. Všetci chcú žiť. Keď si, keď si to tak zoberiete, ako čo nám chýba k šťastiu. No chceli by sme štát, ktorý je rozumne spravovaný našimi politikmi a chceme, aby tí politici boli neskorumpovaní a slušní. A hneď by sa tie veci rozbehli správnym smerom. Je to, je to veľmi jednoduché. Tak, ak sme jedným z najsmutnejších národov, tak to je preto, lebo je toto opačné, tam všetky tie veci. Uh, no, nie, je, to, je to z rôznych historických dôvodov, samozrejme, občianská spoločnosť je taká, aká je, ale tým našim cieľom je vlastne komunikovať s občianskou spoločnosťou. Um, keď uh, tá, tá otázka... Vlastne, prepačte. nie sme rozdelení na, na, dva, na dva tábory. Ja si myslím, že naozaj nie. Tá šedá zóna medzi tými krajnými názormi je veľmi široká a veľká. A my nehovoríme, že budujeme komunitu jedného názoru. My chceme budovať komunitu, ktorá je ochotná rozprávať sa a argumentovať aj s tou druhou stranou. V tom je tá podstata toho občianského spoločenstva. Nechceme budovať žiadnu umbrelu organizáciu, žiadne prekrývanie a žiadne riadenie z Bratislavy. Keď sa pozriete na tú štruktúru tých signatárov, to je úplne nehierarchická štruktúra, ktorá vychádza z veľkej dôvery v to, že tie občianské autority, že to sú ľudia, ktorí žijú kdekoľvek na Slovensku. A teraz to, čo tu bolo povedané, Títo ľudia proste potrebujú zažívať nejaké spoločenstvo, nejakú spolupatričnosť k tomu, aby mali energiu. Robiť tie veci tak, ako ich vidia, robiť tie veci spoločne. Takže v tom je tá idea toho občianského spoločenstva. Ako by mali vyzerať tie najbližšie roky, mesiace, ak, ak, to, ak to pochopíme no. a budeme? Ja neviem, asi to obsahuje aj tú spoločnú komunikáciu, to, o čom sme sa to už rozprávali aj predtým, aj s tými mm -hmm. názormi, ktoré sú, ktoré sú akoby nepriateľné prvú, povedzme, pre nás. Áno, mnohí ľudia sa v tých debatách, ktoré máme, oni nám hovoria, ale my potrebujeme robiť niečo rýchlo. Pozrite sa, čo tu je, ako to vyzerá, čo ten váš návod nám dáva teraz. No ja proste hovorím, no my, my sa necítime byť záchranármi ani hasičmi. My chceme sadiť stromy. Kto sa zaoberá tým, čo je potrebné spraviť, aby bolo lepšie za rok, za dva, za tri? Niekto proste by mal mať ideu, ktorá nám pomôže formulovať a, a, a kreovať to občianské vedomie do budúcnosti. No a to ide veľmi pomaly. Takže my sa tým zaoberáme teda 2,5 roka a hovorím, my sa nikam neponáhlame. Nemáme čo stratiť. Cítite veľký tlak vonkajšieho prostredia, cítite politický tlak, že je treba rýchlo niečo naliehavo robiť, je stále väčší. Je stále väčší. Takže využíme, hovorím, že istým spôsobom sme si túto situáciu spôsobili sami. Využíme tú príležitosť a naučme sa, ako takéto situácie riešiť. Opakovane to hovoria niektorí intelektuáli v slovenskej spoločnosti. Nezúfajte, nikam neutekajte. Pozrite sa, toto je výsledok našich volieb. Toto je výsledok našich volieb od roku Uh, 89, 99, To sú výsledky našich volieb. Sme tu a nikto iný to za nás nevyrieši. Nikto iný. Tak buďme si vedomi toho, že sme občianská spoločnosť, ktorá rozhoduje úplne o všetkom. Úplne o všetkom. Pretože politické strany tu nepadajú z neba. Už som to spomenul. Hej? Politické strany sa rodia z nejakej štruktúry ktorá ale nie je spojená s voličmi. Povedzte mi, ktorá politická strana má prirodzenú demokratickú štruktúru, že má nejakú základňu členov, z ktorej vychádzajú demokratickými spôsobmi tie vyššie orgány. Ako to, že sa v politike a aj v tých poslaneckých kreslách ocitajú ľudia, ktorí neprešli ani jedným stupňom demokratických zvolených zástupcov na miestnej úrovni, na krajskej úrovni, nikde, kde sa majú zobrať ľudia, ktorí s tým majú skúsenosti. Čelíme proste situácii, že tu máme koalí, koalíciu a vládnúcu garnitúru, ktorá má jediné dva ciele a to vyvinúť sa zo všetkých vecí, to znamená držať v rukách vyšetrovateľov, prokurátorov, sudcov, tak aby sa tak aby neboli odsúdení a druhá vec je udržať si tento systém v rukách, udržať si moc. A to sme spôsobili my. Jako otvorene, proste si to musíme povedať, toto je výsledok našich volieb. A keď hovorím našich, tak neukazujem prstom tu na tých ľudí, ktorí sedia v sále, ale ukazujem na ľudí, s ktorými tvoríme občiansku spoločnosť. A myslím si, že toto by sa nám malo dostať veľmi veľmi pod kožu aby sme si uvedomili, že, aha, ja, ja mám to v rukách, môžem to zmeniť. A to, že volíme, to nie je len o tom, že volíme každé 4 roky alebo prezidenta každých 5 rokov. My robíme voľbu každý deň. Každým slovom, každým činom, každou myšlienkou. A ak budeme mať pocit, že tieto prirodzené, malé, ľudské, občianské voľby nás spájajú, nás spájajú v nejakej komunite, ktorá sa môže prejaviť aj tým, že je otvorená k diskusii, aj tým, že bude otvorene hovoriť o problémoch, čo by malo byť občianske spoločenstvo, tak si myslím, že to ide krôči k tomu. Vôbec to nie je definitívnym riešením. Nemôžeme nahradiť tú obrovskú prácu, ktorá robí, ktoré robí tretí sektor neziskové organizácie, veď ja idem spať a podpisujem nejakú petíciu. Ráno vstávam, podpisujem ďalšie dve petície. Hej. Či, takže e, tá občianská spoločnosť je mobilizovaná a každý takýto čin je potrebné podporiť. To je veľmi, veľmi dôležité e, toto robiť. Len takisto si uvedomujem, dovolím si takú kacírskú myšlienku, že žiadať túto vládu, aby sa pozrela do zrkadla obrácať sa na členov tejto vlády s tým, na túto vládu, že prosím vás vymente toho ministra životného prostredia, pretože je neodborný, pretože robí špatnú personálnu politiku, pretože nám robí hambu vonku. Č čo si od toho, ako čo od toho očakávame? Že Fico sa chytí za nos a povie, no dobre, tak ja ho vymením. Veď my týmito požiadavkami ich trénujeme v tom, ako odmietnúť potlačiť, zneúctiť akúkoľvek požiadavku zo strany občianskej spoločnosti. Oni sa na tom trénujú, my ich otužujeme v tom, aby nás potlačovali vo všetkých našich prírodzených potrebách. A to sú najprírodzenejšie potreby, predsa riešiť z pozície občana nefungujúce zdravotníctvo, životné prostredie, policiu. To je, to je proste naša povinnosť. A vláda to odmieta, vláda to vôbec nepočúva. Nedávno prišli ochranári s veľkou peticiou na, na odvolanie ministra životného prostredia. Spravili k tomu perfektnú analýzu všetkých prešlapov, všetko zdokumentovali, napísali prečo. Vláda si to ani nevšimla. A to je ten lepší prípad. Pretože ja som hovoril, buďte pripravení na to, že oni sa budú potom na vás voziť. Spravia vás nepriateľov režimu skrytých sorošovcov a podobne. Hej? A napriek tomu to proste musíme robiť. A doplnok k tomu je, myslíme na to, čo bude za rok, za dva, za päť, nie len z pohľadu parlamentných volieb. A to je to hľadisko, o ktorom by sme chceli diskutovať s ľuďmi v rámci občianskeho spoločenstva. Tak držím palce. Veľmi pekne ďakujem. Juraj Flamík, ochranár, aktivista. Člen koordinačného výboru VPN. Ďakujem veľmi pekne. No a už sa pomaly blížime aj ku koncu, ale ešte nie úplne. Fedora Blaščáka by som strašne rád medzi nami privítal, správcu nadácie otvorenej spoločnosti, ak je, ak je to možné. Zatiaľ asi nie. Je tu s nami? Je tu s nami Fedor? <lávodatý> Nech sa páči. Dobre, dobre, však to asi je, čiže nech sa páči. Dobre, veľmi pekne vám ďakujem. Dobre, ďakujem veľmi pekne takisto za váš odkaz. Díkes. Pán Blašťák sa neobjavil a to je pre mňa vlastne na jednej strane tak, akože no, smutné je silné slovo, ale zároveň aj veselé preto, lebo môžem privítať medzi nami nášho dnešného posledného hostia a ním je nikto iný ako Martin Butora, sociológ, bývalý poradca prezidenta Haula, aj náš bývalý veľvyslanec Spojených štátov. Martin, dobrý deň. Ešte raz dobrý deň, nech sa páči, posaďte sa. Toto bude váš mikrofón. Ďakujem veľmi pekne, Martin. Takisto, že ste sa zastavili. Tak ako to zatiaľ? Počúvate, rozmýšľate nad tým, nad tým všetkým, čo tu bolo povedané? Tak toto je naozaj unikátne stretnutie, lebo, lebo málo kedy na Slovensku sa zíde tá spoločnosť, ktorá je predsa len niečím spojená a pritom je veľmi rôznorodá. Sú tu ľudia novembra 89, sú tu potom mladšie generácie, stredné generácie a zároveň sú tu teda študentky a študenti. Viacerí z nás sme obcestovali veľký kus Slovenska, veľmi málo kedy sme videli, že sa naraz zišlo takýchto ľudí. Tak pre mňa osobne je to zvláštny pocit, keď niektorí z diskutujúcich alebo niektoré z diskutujúcich majú 60 rokov menej odo mňa, he? alebo teda 50 alebo 40 a a pritom ich počúvam s otvorenými očami a ušami a vnímam, čo teda hovoria a čo sa nám usilujú pretlmočiť. Ja som si teda, keďže som bol tak trošku poverený Petrom Tatárom a Dilom Flamikom, aby som sa pokusil zhrnúť aspoň niektoré z týchto myšlienok, tak som si ešte spomenul na jednu takú zaujímavú iniciatívu, ktorá bola svojím spôsobom v niečom podobná pretože to bolo tiež o neuveriteľnej rôznorodosti, rozmanitosti a zároveň aj sile vtedajšieho rozvíjajúceho sa ochranárstva. Petr Tatar vtedy spísal činnosti, všetky možné činnosti, ktoré ochranári robia, od brigád až po záchranu mlinov a až po akademické štúdie. A, a tých činností bolo 111. 111 činností, akými na Slovensku sa postupne rodilo hnutie, v ktorom sa profilovali osobnosti, v ktorom sa vychovávali ľudia a ktorí teda boli jeden z pílejov potom tej novembrovej zmeny. Našťastie nie jediným, ale veľmi dôležitým. Z tých myšlenok, ktoré sa tuto objavili, o ktorých sa hovorí, tak ak dovolíte, by som, by som pripomenul niekoľko. Tak ono je to tak, že <kým> niečo vzniká, niečo, zani, niečo ostáva a niečo sa rodí a teraz asi si ide o to, že, že aký charakter, akú tvár, akú podobu dáme tomu, čo sa rodí. Je, je, tam na tej ceste je viacero takých ukazovateľov, viacero svetel, ktoré nám hovoria, na čo by sme nemali zabúdať. Reagovať na každú nespravodlivosť, ktorá sa deje v našom okolí, ďalej, pre úspech toho, o čo sa občanská spoločnosť pokúša, nezabúdať na to, že na ozajstnú zmenu je treba aj podpora zo strany politiky, zo strany politických strán. E, jednu z konkrétnych vecí, ktoré spomenul Petr Zajaz, nezabúdať na ekonomickú agendu, pretože pre mnohých ľudí je to celkom pochopiteľne prirodzené dôležité. Potom si myslím, že je zaujímavé, že je dôležité nielen prepájanie tých, alebo ako hovorí Mišo Vašečka, emancipovanie tých, tých neorganizovaných a spontánnych iniciatív, ale je dôležité aj pamätať na možné spojenia s už organizovanými štruktúrami, ako napríklad odbory. No a teraz, keď sa ešte troška pozriem tak skôr do minulosti, aby som to zasadil do iného kontextu a potom už budem počúvať, ak ešte budú nejaké otázky, že my, my, keď zoberieme od polovice 19. storočia až do dnes slovenské dejiny, tak v takom veľmi hrubom zjednodušení je tam niekoľko línií. Tá jedna línia je bez najmenších pochybností zaostávanie. Žili sme v takej časti, teda Rakúsko-Uhorská, ktorá v mnohom teda vykazovala skôr zaostávanie než nejaké veľké napredovanie a zda s určitým rozvojom priemyslu v Hornom uhorsku koncom 19. a začiatkom 20. storočia. Ale zaostávanie a politické to bez najmä či pochybnosti bolo. Zároveň sme potom zažili obdobia, kedy išlo o dobiehanie. To dobiehanie malo viacero podob, dosiahli sa nejaké úspechy, ale aj keď sa dosiahol nejaký úspech, netrvalo to dlho len tak veľmi narýchlo. V 48. 9. štúrovci teda prišli s požiadavkami slovenského národa. Vieme, ako to skončilo. E, memorandum, ktoré nasledovalo, chcelo vytvoriť slovenské okolie, istú nezávislosť a teda tohto územia. Nepodarilo sa to. Potom prichádzali ďalší a ďalší. Málo kto si spomenie dnes na tú, na tú školu slovenskú Bobulovu, ktorá vlastne chcela spolupracovať aj s maďarskými stranami a dodať nejaké sebavedomie v liberálnejšom uhorsku aj, aj teda slovenskej spoločnosti. No a potom tu boli hlasisti, prúdisti, potom boli hlinkovci, autonomisti, ktorí mali isté svoje predstavy. E, pre Slovensko neobyčajné úspechy bez rozporu priniesla Československá republika, ktorá žiaľ ale hláhla popolom. Boli tu po, potom voľby 46, 1946, kedy vyhrali demokracii, práve preto, že sa spojili a nie komunisti. Bol tu 60. roky, keď Dubček a ostatní e, tým tlakom zo Slovenska pomohli zlomiť moc Antonína Novotného, ale keď to dáme všetko dokopy, tak tie obdobie boli kratšie. November je strašne dôležitý v tom, že to je najdlhšie obdobie v histórii tohto územia, a teda aj v histórii Slovenskej republiky, e, kedy vlastne tá, ten demokratický poriadok s menšími alebo väčšími odchýlkami trvá teda najdlhšie. Zároveň sme vždy museli zápasiť s tým, a to platí doteraz, že na Slovensku práve preto, že tie vládnúce elity takým alebo onakým spôsobom Slovensko nejak buď nevnímali alebo zanedbávali, že sa tu usadil ten koncept prežitia vždy a všade, podľa toho, aká to bola moc od teda pánov až po, až po konsolidáciu a normalizáciu teda v 70. -tých, 80. rokoch a to, o čom viacerí hovorili, čo sa rodí aj teraz. A e, takýto pokus, do ktorého sa pustilo občanské spoločenstvo a to, čo sa vlastne deje na mnohých miestach na Slovensku, zoberme si, treba, taký poprat, kde, kde vlastne e, uskutočnili dokopy už 25 stretnutí, to znamená, tam sú ľudia, ktorí sa dali dokopy z rôznych generácií. A, a či tam príde 500 ľudí, alebo 1000, alebo 100, tak to stretnutie urobia a živia tú pôdu, aby tá občanská spoločnosť bola zakvrnená a priniesla nejaké výsledky. Čiže ten koncept prežitia má aj opačnú stránku, že toto je niečo, čo už ja nemôžem vydržať, čo nechcem a tým pádom sa do niečoho zmysluplného zapojím. A teraz, čo sa nám tak pred nami četá, to už je posledné, tak pohľad by som, je to, je to znovu, nejaký druh nového spoločovania, ktoré zachytí to všetko, o čom som sa snažil hovoriť, to znamená aj politiku z tohto hľadiska. Je to, je to nejaký druh takého spoločovania, ktoré priniesie aj nejakú predstavu o tom, ako by tá krajina mala vyzerať. Keď predsednička Zväzu, zväzu stredoškolákov o tom hovorila, tak, tak to by si niektoré politické strany ktoré teda žiaľ momentálne, ako Dilu Flamigo tom neprešli tým sitom, ktoré ich oprávňuje stať sa politickými stranami, tak to, tých, pár slov by si mali vytiesať do, do kameňa, aké Slovensko chceme. Chceme Slovensko bezpečné, chceme Slovensko vzdelané, chceme Slovensko spolupracujúce a takto by sa v tom zmysle dalo pokračovať. Tak ja chcem len poďakovať všetkým, ktorí to spustili, ktorí sa do toho pustili aj tým, ktorí to potom budú sledovať po celom Slovensku, pretože je veľmi dôležitý posledný koncept, ktorý spomeniem, prepájanie, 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 prepájanie všetkého, čo k tejto zmene môže prispieť. A prepájanie a aj povedám, hľadanie dialogu a porozumenia s tými, ktorí v tejto chvíli sú zmanipulovaní aj sociálnymi sieťami, aj touto vládnou garniturou a všetkým ostatným, čo k tomu patrí, ale predsa len je celkom možné, pretože ani oni si nie sú úplne istí v týchto svojich presvedčeniach, vstúpiť s ktorými sa to dá do takých dialogov, ktoré im ukážu, že je možné vládnuť, spravovať tú spoločnosť aj inak a pripraviť na aj inú budúcnosť. A už úplne posledné, keď sa toto bude rodiť, toto občanské spoločenstvo, bolo by veľmi dôležité, keďže ako Peter Zajac povedal, ako to vidíme, svet sa neobyčajným spôsobom mení. Ani slovo sme nehovorili o tom, ako umelá inteligencia zasiahne do spravovania spoločnosti. Bolo by dobré, keby si prizývali na svoje ďalšie štétnutia aj ľudí, tak ako tu bol pán doktor Sabaka, ktorý vie veľa povedať o tom, čo sa deje v medicíne. Prizývali si ľudí, ktorí trochu vi viac povedia o tom, čo sa deje vo svete, aby to vznikajúce mohlo do seba nejak poňať, absorbovať, aspoň do istej miery, tie očakávané zmeny okolo nás. Včera sa konalo Stredoeurópske fórum a Timothy Gartner veľmi pekne hovoril o tom, že áno, tak po 89. svet sa rodil smerom a cestou k demokracii. Vznikalo stále viac a viac štátov, ktoré minimálne mali demokratické voľby. Možno nemali všetky znaky demokracie, ale predsa len v Latinskej Amerike samozrejme tu na bývalej sovietskej zóne a tak ďalej. No a, a teda to bolo obdobie, kedy sme mali takú predstavu, že všetko už bude lepšie. No lenže spomeňme si, čo bolo 5, 10, 15 rokov predtým, he, keď bola vietnamská vojna, keď boli rozmanité krízy, ktoré vôbec nenasvedčovali o tom, že by sa svet mohol zlepšiť. Tak momentálne sme na svete svetkami určitého úpadku demokracie, ale ako... Timothy Gardner, ktorý stále hovoril, nevzdávať sa, mobilizovať, pripraviť sa, tak e, musíme veriť, musíme byť presvedčení, že tá nádej sa skôr alebo neskôr môže naplniť, ak sa do toho vložíme. Napríklad aj takým spôsobom, ako sa tu zlišilo toto spoločenstvo s týmto skvelým moderátorom. Ďakujem veľmi pekne. Ja už by som tom len pokazil každou ďalšou otázkou, ak ste nechceli, Martin, ešte niečo. U mňa úplne, že... Ja ďakujem veľmi. Martin Bútora. Eš, ešte nám pribudol nejaký hosti. Jedine, že by sa zastavil Fedor Gál z Rožňavy. No tak neviem, či pán Fedor, Fedor ešte. Fedor, Fedor je tu s nami? Fedor Blaščák? Fedor, poďte teda ku mne na sekundu. Aspoň takto na stojaka to uzavrieme. Zrovna tak som to nemyslel. Zoberte, zoberte mikrofón a poďte sem ku nám. No tu som. Fedor Blaščák, to je správca nadácie otvorenej spoločnosti. Fedor ako Fedor. Chcete ešte posadiť sa? Tak sa posaďme ešte na záver. Tak povedzte vy za seba, Fedor, že čo, máte za sebou aj, aj kampane, aj pred tými voľbami nadácia otvorenej spoločnosti sa angažuje dlhé roky v občianskej spoločnosti, no tak ak ste počuli aspoň časť z toho, čo sa tu hovorilo a ten motív toho, čo to má vlastne spôsobiť, čo na to vravíte? Poviem za nadáciu, ktorá je teraz trošku v takom ako keby defenzívnom rozpoložení ako z dôvodov, že nechceme ako keby vytrčať zbytočne, lebo si z nás Fico robil teraz už počas kampane, tak my sme vlastne e, si vytvorili také iné nástroje. Jedna, jeden z nich je tá mládežnická iniciatíva Chcem tu zostať. Druhá je Platforma pre demokraciu, kde sme sa spojili so 70 organizáciami a nám sa podarilo tento rok, vlastne dnes e, začínajú v tých 22 mestách také spoločné spomienkové podujatia po celom Slovensku. Sú to tie menšie mesta, teda sú tam aj Košice, Bystrica, Žilina, Nitru obsadili demokrati, Bratislavu, progresívne Slovensko, takže sa to tu nedalo robiť. Ale všade inde, v Revúcej, v Rožňave, vo Veľkom Krtiši, v Lučenci, v Dolnom Kubine, v Poprade a tak ďalej. Vlastne dnes o 5. začínajú pod jednou značkou, jednou hlavičkou, spolu sme sila, spomienkové podujatia, verejné zhromaždenia, ktoré pripomínajú november. A neviem, či to nie je vlastne vôbec prvýkrát za 35 rokov, že sa podarilo tak ako keby zjednotiť do jedného prúdu tie regionálne aktivistické bunky, mm -hmm. ktoré sme mali to šťastie, že vlastne po tých protestoch proti zrušeniu špeciálnej prokuratúry a tak ďalej existovali, že sme ich ako našli. Tých ľudí a sú to všetko úžasní proste miestni aktivisti, ktorí bojujú v tých, ťažkých podmienkach v tých malých miest a myslím si, že je to úžasné. Aká je úloha do najbližších týždňov, mesiacov, rokov pre slovenskú občianskú spoločnosť, ktorá mimochodom z tej prvej časti, z toho historického pohľadu, o ktorom hovoril Martin Butora, vlastne vôbec zázrak, že nejaká na Slovensku existuje? Zázrak. No. A ja si myslím, že tá občianská spoločnosť na Slovensku vlastne v tom regionálnom kontexte je mimoriadne životoschopná, odolná. Aj, aj vďaka tomu tým 90. rokom, alebo najmä vďaka tomu, má aj za sebou veľké úspechy, čo je veľmi dôležité. Vlastne tu, či už 98. rok, alebo, alebo to, tie protesty za slušné Slovensko, vlastne to boli ako obrovské politické víťazstva, pri ktorých sa tí ľudia aj naučili a tie víťazstva a tie góly, tak povediať, vlastne ľuďom dávajú potom chuť pritom zostať. Ja to vidím ako veľmi dôležité vlastne v porovnaní, povedzme, ja som chodil do Gruzínska a to je tak, tam vidíte, že keď 20 rokov ako keby o, driete na sucho, o, to víťazstvo sa tam nedostaví, tak, tak to vlastne vytvára úplne iný kontext, inú takú zvláštnu ako veľmi ťažko rozšifrovateľnú vlastne atmosféru v tej občianskej spoločnosti, čo na Slovensku nie je, že mne sa zdá, že to tu je veľmi zdravé, živé, to je jedna vec. A to, čo hovoril Martin vlastne, my sme tu mali teraz čtvrtok, piatok Poliakov, Slovincov, veľa sa rozprávame s Maďarmi, to bolo asi 30 aktivistov, kde sme si vlastne hovorili tie príbehy Polska za Kačinského, Sloven, Slovincov za Janšu a my sme teraz ako keby v tom, o, v tom boji so Svícom a tam sa ako červená niť o, ako viedla tá, tá, tá rada, že kľúčové je o, poprvé spolupracovať, nesúťažiť, podruhé o, kombinovať etablované organizácie, ktoré majú kapacity sekretariat, servis s tými, jednotlivcami, neformálnymi platformami, ktorí to robia ako keby popri robote, presne tie regionálne bunky tých aktivistov, čiže ako, a potom aj kombinovať nielen vnútri sektora, ale hľadať väzby na biznis a hlavne samosprávy. To sa často podceňuje, lebo práve Polsko, ja si myslím, že Slovensko je odolnejšie voči tej urbanizácii aj z tohto dôvodu, že Poprvé tu máme celkom zdravé mediálne prostredie, ktoré nebude tak, akože to nebude ako vôbec jednoduché pre Fica, kúpiť sme alebo niečo také, to čo robil Orbán. A hlavne máme decentralizované samozprávy, čiže tie mesta aj kraje, ja som bol včera v Trnave, kde ten Trnavský kraj vlastne hostil to fórum. Hej, čiže vy keď idete do Koší do Žiliny, tak je ako úplne jedno, či je Fico vo vláde. V podstate vy sa tam viete dohodnúť s primátorom alebo, alebo, alebo aj v tých menších mestách. Čiže tie väzby cross-sektorálne a hlavne špeciálne teda na samozpravy sa mi zdajú byť veľmi, veľmi ako užitočné a pre tú advokáciu tých záujmov občianskej spoločnosti aj ako, akože kľúčové. Rozumiem, no dobre, no tak uvidíme aj mnohí z nás dnes na tých zhromaždeniach budú pripomínať si 17. november, tak držíme celej našej občianskej spoločnosti samozrejme palce. Fedor Blaščák. My zvýťazíme, ďakujem. <laughs> ďakujem len položte kľudne. Ešte raz teda ďakujem, no a myslím, že pár slov na záver by asi mohol povedať aj Petar Tatár a ja sa veľmi pekne ďakujem za vašu pozornosť aj všetkým hosťom, ktorí teda boli ochotní dnes prísť a podeliť sa s nami. Petar, takisto veľmi pekne ďakujem. Čtyri drobnosti, jeden pozdrav od Fedora Gala, ktorý nestihol prísť, kým my tuto skončíme. Takže je takto na diálku cez jeho pozdrav s nami. Druhá, to dolu a na tých všetkých vizitkách je webová stránka občianského spoločenstva. Ona funguje, ale taký ten kľúčový moment, kde ľudia môžu hľadať, ako sa stať signatármi, budeme musieť s programátormi dokončiť, pretože je zložitá v tom, že tam sa... Potom, keď vás niekto navrhne, môžete sa prihlásiť, ono to tam zostane. A overíme si, že, že, že teda je to signatár, ktorého niekto pozval a bude to potom automaticky fungovať veľmi do šírky. Spustíme to čo najskôr, ako sa nám to podarí. Čiže stránka funguje, tam je veľmi veľa všetkého o tom, čo sme hovorili dnes. A tretia vec je, že keď som spomínal, že nesťažujme sa a pozbudzujme sa, tak tí regionálni lídry... Nebudú tí, ktorí dostanú najviac pochvál, že dobre si to povedali, ale tí, ktorí najviac rozdajú tých pochvál. Takých hľadajme a nech je ich čo najviac. A na, na záver vám veľmi pekne ďakujem a každému, kto vystúpil. A myslím, že takéto príjemné stretnutie, užitočné a do budúcnosti a natrvalo, ktoré sa samo rozvíja zo seba, sme zatiaľ ešte nemali. Ďakujem.